Dobrý deň prajem, všetkým prajem príjemné letné popoludnie. Vítam na vás na 13. riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva v Prešovciach. Konštatujem, že je prítomná nadpolovičná väčšina poslancov, takže môžeme začať. Prvý bod programu podporenie zasadnutia obecného zastupiteľstva, schválenie programu. Poprosím poslancov, sú stotočnení a súhlasia s programom, alebo sú doplniť. Pokiaľ nemá nikto pripomienky, tak dávam hlasovať o programe dnešnej schôdze zasadnutia. Kto je za daný program? Proti? Zdržal sa hlasovania? Druhý bod programu kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva. Druhý bod programu voľba pracovného predsedníctva Národovej komisie overovateľov zápisnice. Takže uznesenie číslo 35 do Národovej komisie navrhujeme inžiniera Jaroslava Fraňa, magistra Petra Sučanského, inžinierku Eriku Ondrejkovú za overovateľov zápisnice, magistra Romana Krajčoviča a inžiniera Jozefa Vidu. Má niekto iný návrh? Nech sa páči. Pán Vidovec nie je poslanec, že? Zložil predpísaný sľub. Zložil sľub za uznesenie číslo 37. V ďalšom bode programu zložil sľub. De facto je bol menovaným poslancom, poslancom sa nestane ani zložiť sľub. Dobre. Takže vymeníme to pre istotu a dostaná nám už len dvaja poslanci prítomní. Takže systém máme gumbal. Dobre, môže byť. Má ešte niekto iný návrh? Ak nie, tak dávam hlasovať. Kto je za? Proti? Držal sa hlasovania. Takže môžeme prejsť na bod číslo 3, kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva. Takže na 12. riadnom obecnom zastupiteľstve v Čarticiach, ktoré bolo konané 20. apríla, sme prerokovali nasledujúce body. Hlavný kontrolór predložil správu o plnení všetkých uznesení prijatých od roku 2015 až doteraz. Tam boli tie výtky, čo sa týka striech na čističke odpadových vôd aj na obecnom futbalovom štadióne. Obidve strechy sú zrealizované. Momentálne sa dokončuje montáž solárneho zariadenia na streche futbalového štadióna. Štatút obce bol schválený, je zverejnený, to bolo ďalší bod programu. Ďalší bod boli zásady odmenovania, to máme posunuté na dnešnú schôdzu. Uznesenie ohľadne prenájmu nebytových priestorov v kultúrnom dome, novostavbe, to bolo zrealizované, zmluva bola podpísaná.
Ďalší bod programu informatívna správa o vypracovaní plánu hospodárskeho sociálneho rozvoja. Tu máme rest, tento plán zatiaľ nebol začatý bojovaný, stále sme na úrovni tých štatistických údajov. Stále sme sa nedostali k tomu, že by sme ten plán aktívne tvorili hlavne v tej oblasti, čo chceme robiť, akým spôsobom budeme pokračovať. To by bolo predmetom ďalšieho rokovania pracovného stretnutia, ktoré by malo byť 12.7. Potom sú tu pripomienky poslancov. Tam myslím, že ten proces, čo sa týka čartických novín, bol nastavený. Takisto účinkujúci sami sebe obdržali, predpokladám DVD záznam. Vyúčtovanie plesu bolo predložené, myslím, poslancom, to sme preberali. Doriešiť dofinancovanie zamestnancov zariadenia opatrovateľskej služby. Tam sme zostali na tom, že boli tam určité zmeny urobené, zatiaľ sme sa ale neposunuli ďalej, lebo ďalšie stretnutie neprebehlo. Bola tam ešte návrh riešenie strážnej služby na hrade, zatiaľ by sme chceli zostať v tom režime, ako fungujeme. Nemáme strážnu službu na hrade, máme len strážcov hradu. Dnes budeme riešiť ďalší bod, to je člena dozornej rady oblastnej organizácie cestovného ruchu. Ďalej tu boli pripomienky občanov, ťažnosť na výber prevádzkovateľa reštauračného zariadenia pri otvorení sezóny na Čartickom rade. Stretol som sa aj s pánom Belákom, aj pánom Vidom, vydiskutovali sme si to. Pán Vidu pozornil na neudržiavané pozemky pri dvoch posledných bytovkách. Tam prebehlo stretnutie s tým majiteľom. Máme tam odstracované určité veci. Bude to predmetom ďalšieho rokovania. Pán Špálek žiada na začiatku obce ulica Železničná doplniť orientačnú tabuľu. Jednu sme tam doplnili na elektrický stĺp. Oprava kanalizačných poklopov, to bol ďalší bod. Ten jeden kanalizačný poklop sa opravuje, riešia to. A doriešili odvodňovací kanál, ten sme vyčistili a na teraz vlastne je v majetku Železníc Slovenskej republiky. To je všetko, čo sme tam urobili, že sme ho vyčistili. Ďalšie body neboli na tým sme vyčerpali. Môžeme prejsť na štvrtý bod programu a to je predstavenie nového poslanca obecného zastupiteľstva a zástupcu starostu obce. Ako iste viete, alebo tí, čo nevedia, pán poslanec inžinier Ivan Gregorovič sa vzdal svojho mandátu poslanca obecného zastupiteľstva, zároveň samozrejme aj zástupcu starostu obce Čartice, takisto sa vzdal členstva v dozornej rade oblastnej organizácie cestovného ruchu a zanikol mu automaticky aj mandát člena dozornej rady Čartickej kanalizačnej spoločnosti. Na základe týchto skutočností bol menovaný novým poslancom inžinier Jozef Vido. Aby sa naplňovali teda zákona, dnes musí zložiť poslanecký sľub a oficiálne sa ujme svoje funkcie. Zároveň som oslovil pani inžinierku Eriku Ondrejkovú, čo sa týka nového zástupcu starostu, moju ponuku prijala a tým pádom bola menovaná do funkcie zástupcu starostu obce Čartice. Neviem, že sa nekoli poriadne musím predstavovať, všetci ma asi poznáte. Chcela som sa pánovi starostovi poďakovať za prejavenú dôveru a verím, že spoločne budeme všetko úsilie venovať tomu, aby naša obec ďalej nejakým spôsobom rozkvitala, aby sme niečo v obci dokázali a aby sme spoločne vytvorili poslancami tým, ktorí to dotiahnu ďalej. Teraz by sme pristúpili k zloženiu sľubu poslanca obecného zastupiteľstva Čartice.
Sľub poslanca obecného zastupiteľstva obce Čachtice. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Sľubujem. Svoj podpis ešte potvrdíme podpisom. Pokračujeme v uznesení 37, ideme hlasovať osobitne o tomto uznesení, je rozdelené na 3 časti. Poprosím Národnú komisiu o prečítanie. Uznesenie číslo 37/2016. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach za A. Berie na vedomie zánik poslaneckého mandátu poslanca obecného zastupiteľstva inžiniera Ivana Gregoroviča podľa paragrafu 25 odstavec 2 písmeno C zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení znesných neskôrších predpisov. Písomným zdaním sa mandátu na 30.4.2016, čím došlo k uprázdneniu funkcie zástupcu starostu obce Čachtice, čiarka predsedu Komisie životného prostredia a cestovného ruchu, čiarka člena dozornej rady Čachtickej kanalizačnej spoločnosti a člena dozornej rady OOCR Trenčín. Takže kto je za? Bo teda berieme na vedomie. Oddelenie. Áno, berieme na vedomie. Ale som povedal, že jedno príhodne. Takže, poprosím hlasovať, kto je za. Proti. Zapracovania. Poprosím. Za B. Obecné zastupiteľstvo konštatuje, že inžinier Jozef Vido na 28.6.2016 zložil zákonom predpísaný sľub poslanca obecného zastupiteľstva v Čachticiach a ujal sa výkonu poslaneckého mandátu. Kto je za? Proti? Držal sa hlasovania? Potom tu máme písmeno C ešte, kde sa len dve upresnenie vraciame, vzhľadom na to, že nie je to taká forma, ako bola prepera, že zástupca alebo zástupkyňa starostu dokáže venovať taký dlhý čas plnohodnotne, tak sa vraciame do toho štádia, ako sme mali predtým, ako sme začínali, to znamená odmeno 343 eur mesačne, tak poprosím za prečítať uznesenie. Za C. Obecné zastupiteľstvo schváluje odmenu za zastupovanie zástupkyni starostu obce Čachtice inžinierke Ondrejkovej Erike vo výške 343 eur mesačne bruto. To je zadania. Proti. Zdržal sa hlasovanie. Tým by sme mali uzavreté uznesenie číslo 37 a
podprogramu číslo 4 prechádzame na bod číslo 5 schválenie záverečného účtu obce Častice za rok 2015. Dovolte mi prečítať stanovisko hlavného kontrolóra. Stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu obce Častice za rok 2015. V zmysle ustanovenia paragrafu 18 odsek 1 písmeno C zákona číslo 369/1995 o obecnom zriadení zmení neskorších predpisov predkladá obecnému zastupiteľstvu odborné stanovisko k záverečnému účtu obce Častice za rok 2015. Obec po skončení rozpočtového roka údaje o rozpočtovom hospodárení súhrnej spracuje do záverečného účtu. Pri jeho spracovaní postupuje podľa paragrafu 16 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Zostavenie záverečného účtu je završením rozpočtového procesu v obci. Záverečný účet by sa mal zostavovať ako hodnotiaca správa, ktorá podáva komplexný obraz o hospodárení obce pri príslušnom rozpočtovom roku. Záverečný účet je určený pre širokú verejnosť. Pred schválením zastupiteľstva sa predkladá na verejnú diskusiu. Podľa paragrafu 9 odsek 2 zákona o obecnom zriadení je povinnosťou obce zverejniť záverečný účet na 15 dní spôsobom obci obvyklým, aby sa k nemu mohli obyvatelia obce Častice vyjadriť. Z tohto dôvodu by mal byť zostavený spôsobom zrozumiteľným. V praxi sa záverečný účet zostavuje skôr ako súhrn tabuliek s údajmi účtovník a finančných výkazov, ktorým občania nerozumejú. Podstatou záverečného účtu obce nie sú tabulky, ale zrozumiteľná hodnotiaca správa o hospodárení obce. Podkladom vypracovaného odborného stanoviska k záverečnému účtu za rok 2015 som vychádzal z predloženého návrhu záverečného účtu obce Častice za rok 2015 a na základe finančných a účtovných výkazov vyhotovených obcov 31.12.2015. Na záver. Na základe zákona 580/2004 zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy o zmene a doplnení niektorých zákonov obcie a vyššie územné celky hospodária s rozpočtovými prostriedkami podľa schváleného rozpočtu a počas roka majú kontrolovať hospodárenie s rozpočtovými prostriedkami podľa osobitného predpisu a monitorovať a hodnotiť plnenie programov obce alebo programov vyššieho územného celku. Navrhujem obecnému zastupiteľstvu uzavrieť prerokovanie záverečného účtu obce za rok 2015 výrokom. Celoročné hospodárenie sa schvaľuje s výhradami. Výhrady. Prvá. Doriešiť vyššie uvedené skutočnosti a zistenia odhalené správa hlavného kontrolóra obecného úradu Častice za rok 2014 a 2015. Druhá výhrada. Na základe listu hlavného kontrolóra obce Častice doručeného na obecný úrad Častice na 12.3.2014 doriešiť organizačné zabezpečenie z dôvodu kompetencií a zodpovednosti jednotlivých zamestnancov obce. Poslanci, ktoré by sa zakontrolovali. Ja by som chcel spýtať výhrady. Tam bude dva. Je to 12.3.2014, dneska máme 28.6.2016, čo sa vlastne podniklo v týchto veciach, či sa nejaké tie záležitosti dali do požiadku, nedali a kedy to chcem dať. Lebo toto je správa, ktorá je široká, by som povedal predložená, takže by som zasa sa rádil o niečom, ale by som vyhal ruku za niečo a po roke, ktorá zdraví všetky tretky, tam budeme znova dávať ďalšie výhrady. Doriešiť organizačné zabezpečenie, ktorú kompetencia zodpovednosti jednotlivých zamestnancov. Tam prakticky, tak ako sme riešili ten štatút obce a ďalšie veci, prebehlo stretnutie s
pánom magistrom Priestenským, kde sme, bol to február 2016, keď sme sa naposledy stretli, základnú kostru organizačnej štruktúry obecného úradu Čartice nabrali. Teraz ju ma čaká prediskutovať s jednotlivými zamestnancami a ak sa mi to podarí počas letného obdobia, tak na jeseň by mohla byť vydaná a mohla by na dobrý platný ako interná smernica to určite organizačná štruktúra. Takže mohli by sme si to dať ako bod, že by sme to kontrolovali na tom zastupiteľstve, ktoré máme naplánované na september. Ďalšie výkazy a pripomienky k záverečnému účtu. Ja som pán Svobodný, každý rok schvaľujeme nejaké výhrady. Jedna z tých výhrad bola, že sa neplnil ten rozpočet, že proste... aby sa teda dôslednejšie plnil a teraz z tých kategórií dávkov sa veľa vecí nesplnilo a chcel som to spýtať hlavne na to, že je tam veľa spolužiek, je tam taký, že úplne iný ako bol rozpočet a že by sme mali len dvakrát úpravu rozpočtu, že sme nespalovali veľa vecí. No to je Boris to ukazoval, že zástupca starostu prestalo to. Čím to bolo vlastne spôsobené, toto spôsobilo, že ten náraz tam bol taký, či to bolo spôsobené tým, že si mu nejak rozšíril prácu, pridal si mu prácu, alebo toto bolo, lebo pokiaľ viem, my sme schvaľovali nejaké iné číslo, ako je tu. Schvaľované bolo 4000 až 7500. Čo sa týka zástupcu, tak tam je to pomerne jasné, zástupca bol vlastne na plný úväzok na obci, pokiaľ nezložil funkciu, to znamená, že som mu dekretom vlastne stanovil tú odmenu, ktorá mu prináležala za tých 7,5 hodín, ktoré tam trávil. Ja neschvaľovali úkaz rozpočtu, čo som si hovoril. A tedy sú verejné osvetlenie opravy. Rozpočet 2500, skutočno 6000. Ďalej tu máme. Ostatné... Ja musím vedieť, aké to bolo. Už keď ideme po tých položkách, tak keď bolo verejné osvetlenie, lebo dobre vieme, že verejné osvetlenie v podstate bola prevedená generálka celej obci. Tak vlastne za čo sme vydali toľké peniaze navyše, keď by to malo fungovať a neviem teda, či ešte náhodovať nie je nejak záruke. Čo to vlastne spôsobilo? Verejné osvetlenie nie je už záruke a spôsobilo to súhrn viacerých faktorov. Boli to chyby, ktoré nastali, keď bola samotná realizácia. Niektorá kabeláž skrátka bola realizovaná tak, ako bola, museli sme odstraľovať útiky, takisto mnohé veci nás prekvapili, že sme zisťovali, prečo daná lampa nesvieti a bolo zistené, že tam bol kábel natiahnutý len stavebníkmi, ktorí vlastne stavali na tej ulici, tak sme ho vymienali za taký adekvátny, ktorý tam má byť. Plus sme tam doplňali nejaké veci, no a pomerne vysoká položka, sú tam také predradníky, ktoré odchádzajú prirodzene, majú nejakú životnosť a suma za jeden predradník, neviem teraz presne, či si spomínam, je okolo 50-60 eur, už neviem, či sa mohlo nebaviť. Tak nejak, takže tá réžia je pomerne vysoká. Takže tým sa, ale samozrejme je to
všetko zaznamenané, to na tomto opisu. Ale preto sa pýtam, že myslím, že poslanci mali o týchto veciach informovaní. Takisto... My vieme to ako jednu chvíľu, keď ľuďom nesvietia tie lampy, tak sa to snažíme riešiť vlastne. Pozorujem na to, že ten rozpočet bol tvorený, ako bol tvorený a skrátka sa uštovalo tak, ako to bolo prednastavené z tých minulých rokov. Takže my sme nič nezakrývali, keď to už bolo takto, takým spôsobom sme to zaúčtovali. Vieme, že prevádzkujeme zberný dvor, platíme tam faktúry, či už za energie, človek nás tam niečo stojí, teraz momentálne nesíce. Boli tam aj nejaké náklady na pohonné hmoty, keďže zberáme triedený odpad komunálny, takže to sú reálne čísla, ktoré nás tá aktivita stojí. Skôr je nešťastné, že sme to tam nemali naplánované. Ja sa preto pýtam, že niektoré tie položky sú teda ďaleko vyššie a myslím, že je dôležité pri dôvode ďalšieho rozpočtu, ktorý za pár mesiacov bude, jednoducho to zo všetko prehľadnúť, lebo je to vôbec tých položiek, ktoré jednoducho sú také, že jednoducho sami sa čakajú na to opýtať. Tu máme na úhradu nákladov na zúčtovacie, zúčtované služby 25 000 rozpočet, skutočnosť 52 000. No ale to je úplne taká banálna chyba, neviem prečo takto boli nadstavené. Naša realizácia bytových domov, to sa týka bytoviek, platby a prečo takýmto spôsobom dostal na rozpočet, to už. Ostatné číslo už sme hovorili. Kultúrne služby, ostatné T, A, C. A nevieme, čo to je. Pýtam sa kolegov tu, oni to nevieme, na to, čo je. Tak na to bol ten priestor, že vlastne sme mali vyzvať, že to by mal nejaké otázky, sa môže spojiť s výškovníkom. Viete, pokiaľ aj ty nevieš, všetko nemôže ani vedieť, my teda máme čo byť účelný a máme k tomu toho vyššie, keď on týmto materiálom pracuje, tak by mali vysvetliť, čo bude tam. 10, bodka, 31. Kultúrne služby. A nevieme, čo je to T a S. Čo to vás je? Mali by to byť transfery, vlastne všetky tie dotácie na tie kultúrne podriadenie, ktoré sa obci dejú. Ja som sa ešte chcel spýtať na to, že však tu spýta starostu o kultúrne pamiatky rozpočet 46, skutočno 63, to máš 10 hodí. Áno.
To sú prakticky mzdové náklady a všetky tie veci okolo Šatického hradu. Tam to bolo nejakým spôsobom nastavené a tak toto dopadlo. Celá tá režia fungovala. Ale viete, my sme už nemohli odpovedať, ten rozpočet nebol ideálny, to vieme stávaný a z týchto čísel, ktoré tu máme v skutočnosti za 2015, by sme to mali robiť. Nemáme nič proti tomu, alebo každý z nás to vieme pochopiť, že proste ten rozpočet je stávaný naozaj orientačný, sa to nedá presne na ten dodržať, ale že existujú nejaké pravidlá a tie pravidlá treba dodržiť. A možno aj pre občanov, že nás tu niekto obvinuje, že my chceme, alebo škodíme starostovi, alebo sme proti starostovi. Ako našou povinnosťou je, čo sa týka týchto vecí, tie veci, jednak schvaľovať a jednak ich kontrolovať. A neviem teda, či platia zásady hospodárenia s finančnými prostriedkami obce, ale keď starosta obce je oprávnený schváliť rozpočtové opatrenia, vyjadrenie rozpočtových výdavkov do výšky 2000 eur. Sú tam prekročenia, o ktorých sme my nevedeli. A toto isté sa stalo aj s tým plesom napríklad, nedá mi to nespomenúť, lebo ani jeden z nás nevedel o tom, že by sme chválili peniaze na ples. Prečo sa nerobili úpravy rozpočtu. Čo sa týka zásad hospodárenia, tie nemáme platné, schválené. No ale prečo sa my všetky tieto veci dozvedáme po dvoch rokoch, že nemáme platný, že nemáme platné zásady hospodárenia, že nemáme platné rokovacie poriadky. My sme to ani netušili, pretože my máme uznesenia, ktoré sú podpísané, že platia a to, že neplatia, alebo teda, že ty nemáš originály podpísané, ako odkiaľ to my máme nechvedky? To vám bolo povedané, ale tak... Čiže nemáme rokovací poriadok platný? To sme na poslednej schôde diskusie. Ja som to prvýkrát počula, čo na zastupiteľstve. Čo sa, keď prezeral úrad, však nebolo nič, nebol žiadny originál, ničoho, však potom je bola aj zapisnica, aj sa podpísovala. Že nebol žiadny originál, ničoho? No. Nie, to nebolo tak doslovné. Tam sa písala akurát delimitačný protokol, hovorilo o tom, čo v podstate Michal prebral a čo pani Štuková mu odovzdala. Dobre, ja sa ešte vrátim k tomu rozpočtu. Ten rozpočet hovorí, vidíme, že sú tam rozdiely čerpanie versus skutočnosť, ale znova sa možno už po niekoľkýkrát opakujem, že ten rozpočet sa dal tak postavený, že sa dal kontrolovať len na úrovni tých samotných kategórií. Takže my keď aj sme robili tie zmeny, tak sme ich zmenili len na úrovni tých nižších kategórií a nám sa to tam tak či tak len viac ešte rozmiešalo. Ale žiadnu kategóriu v rozpočtu sme neprečerpali na úrovni tých vyšších kategórií. Takže tak, jak tam vidíte, nezmyselne, že bolo na mzdy na rozpočtovaných 170 tisíc, skutočno 71 tisíc. Je to obrovský rozdiel 100 tisíc, ale niekde sa to inde muselo prejaviť. A takto to bolo vo všetkých položkách, že to boli nezmyselné veci. Odvody 60 tisíc, 12,1 správa, obce, skutočno 27. Takže nám sa to rozchádzalo na tých nižších kategóriách, ale žiadne zmeny, alebo podstatné zmeny a veľmi sa neudiali. Hneď prvá, zástupca starostu odmeny, rozpočet 4 tisíc, skutočnosť 7 tisíc. My sme to neschvaľovali, tú zdravú rozpočtu. Ako, to je všetko v poriadku. My nemáme nič ani proti tomu, že sa niečo robilo, ale ide o to, že ten poriadok musí byť. Ja som za to. Áno, a budem rád, keď bude a nebudú sa diať také veci, ako sa diali, že budú také veľké rozdiely, napríklad aj to verejné osvetlenie, že skrátka musíme mať jednotliví zamestnanci
a všetci mi na úrade, takisto aj tí kontroly nad tým, že keď sa prečerpáva rozpočet, tak sa musí reagovať na to. Nie, že sa na konci roka dozvieme, že tu to bolo prepisnuté takým spôsobom a tu naopak nedočerpáme zase ďalším spôsobom. Je to jediné na prečerpanie rozpočtu, pozorná je finančný referent na úrade. On keď vidí, že jednoducho tá položka, tá položka sa tým koncovarov začína prekračovať, tak on by mal upozorniť. Nie my, aby sme chodili a hľadali, my chodíme celý spôsob. Opakujem, on by to mal robiť. Opakujem, rozpočet bol postavený na tom spôsobe, že sme dokázali kontrolovať hlavné kategórie. Nedokázali sme kontrolovať to, že sa nám to rozpadá. Na základe toho sme vlastne o dva týždne zastupiteľstvom posunuli, dali sme vám možnosť to prediskutovať, lebo keď sa nám takýchto veci a baví detailmi, tak potrebujeme program, v ktorom sa účtuje a potrebujeme tie jednotlivé operácie. A tu do toho programu sa neprihlásime. A myslím, že z pohľadu obecného zastupiteľstva takéto detaily je vhodné preberať priamo na úrade. A to nie je otázka 5 minút, by sme to tu ani 10 dní prebrali, ale to je otázka. Ale my sa myslíme, že boli časom pracovnom stretnutí, tam sme to chceli prejednať, veď my sme to nechceli tu na... My sme na pracovnom, sme to chceli, my očakali, že sa ten ekonom bude, tak... Áno, na základe toho sme reagovali, že sme to posunuli a povedali sme, že kto má nejaké nezrovnalosti, nech príde a prejedná sa to. Lebo my nedokážeme to prejednať odtiaľ to zo stola, keď nie sme pripojení k účtovnému programu. To myslím, že to nie je zvolené, že nie je to niečo vyčiť. Ja to neberiem, ja tiež vám hovorím tie fakty, ktoré sú. Treba sa tie výdavky prehodnotiť a spraviť rozpočet podľa tých skutočných a možno že niečo. Keď sa raz zvýši na výške, sa tam vydá, kde sa uberie. Nech to ja zaznám je toho. Jo, poznám, že keď sa na to dívam, tak úplne mne to celkové je to bolo fajn. Len v tých položkách sa to nejako rozdietalo, čiže asi bolo niečo zle nastavené v tých malých položkách. Nie, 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 to mám malo uvedzený hodnot, čo sa týka rozpočtu celých oblastí. Sú tam také priznávalo, čo vám je hodnot? Jasné, že si nevieš do podrobne naplánovať školenie, lebo nevieš, aké je škôr, alebo čo ja viem, nevieš, či na odíde kopírka, alebo... Ja mám to, že nás príma zrkadlo tohoto, ale proste treba schvalovať, ale treba... Teda spraviť s tou rozpočtu, ako keď sa... Ale dokáže si ustrážiť, že má, keď je na pláne údajú za 4000 eur, nedá to 7. To si dúfam, že dokáže praviť to dôvod. Áno, odpovedám na to, bez problémov si to dokážu ustrážiť tak, ako bol na môj plat určený. Ďaleko sme ho podkročili, takže napríklad z tej položky môžeme presunúť a vykompenzovať tento nárost. Pre mňa je podstatné, že obec skončila s tým, že môže vyše 270 000 eur presunúť za rok 2015 do rezervného fondu, ktoré sú pripravené na ďalšie aktivity budúcich rokov. Doteraz rezervný fond v Čartice je 0 eur. Áno, beriem aj to, že rok sa vyvíjal správne, tie dane chodili, tie podielové dane prišli, pre mňa sú podstatné tieto veci. Poprosím, kto teda má, nech sa to zapozorňuje, kto tým výhra, ale my sa to vie, ona má rovnáku položku. Proti tomu nemá
pokiaľ sú jednotlivé kapitoly neprečerpané, tak potom je to v poriadku, je to v tej rozpočtovej kapitole. Keď je to v kapitole kultúra a neprečerpané, tak je to v poriadku. Tak poprosím konkrétne výhady, ktoré chcete do toho záverečného zakomponovania z tých radikovania a tovej komisii. Myslím, že vy nevyhaviskujete podrobný rozpočet z toho všetkého. Ten podrobný rozpočet by mohol byť výskum z toho všetkého. Bo tam by si jednoznačne videla, na čo sa aké peniaze. Ja si napríklad myslím, že som verejné osvetlenie, možno že rozšírenie verejného osvetlenia na polisec. To tam nie je, to tam nie je, to je kapitálny výdav. To sa tam môže byť. Ale to je fakt, účtovne, či to nie je pravda, účtovne je to tak, že sa zvládlo, ale účtovne na kapitálové, to bolo 90 tisíc, to je statistika, no, museli sme to niečo tam posunúť, nie? No, ale to sú tých 90 tisíc, čo je? Tam je nakladený, áno, sú to hlasov, a práve ten hlasov. Ako podľa mňa toto by malo byť predmetom, že by sa to malo spísať za finančnej komisii, ona by to mala prerokovať a potom by to sme riešili. Tak ako sme vlastne nastavili, že každý štvrtok budeme kontrolovať, to by sme už absolvovali, tak to by sme vlastne autisté mohli pokračovať druhým štvrtokom a malo by to fungovať. Výhradný sú všetci spís. No tak, slovovým sa páči. Takže poprosím teda, pokiaľ máte hlavne poslanky, mám vám útia poslanky. Poprosím prečítať. Takže ja len doplním teda návrhu je, prebytok vznikol v objeme 272 459,71 €. Tam je návrh prebytku rozpočtového hospodárenia presunúť na tvorbu rezervného fondu v tejto výške. A potom je tam ešte obecné zastupiteľstvo, schváluje prevedenie finančných prostriedkov z podnikateľskej činnosti obce. To je objem 8472,05 € z tejto podnikateľskej činnosti z účtu tohto na do klasického štandardného účtu obce Čartice, aby tam nedostal ten dostatok. Tento výnos vznikol hlavne pálenice pohrebníctva a takých drobných doplnkových služieb, ktoré poskytujeme. Thank you.
A celoročné hospodárenie s výhradami hlavného kontrolóra a podmetmi predloženými poslancami obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje použitie prebytku rozpočtu hospodárenia na tvorbu rezervného fondu vo výške 272 459 eur a 78 centov. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje prevedenie finančných prostriedkov vo výške 8472 eur a 5 centov na účet obce ako výnos z podnikateľskej činnosti v oblasti pálenica a pohrebníctvo za rok 2015, kde bol dosiahnutý kalendárny hospodársky výsledok po zdanení vo výške kladný hospodársky výsledok po zdanení vo výške 8472 eur a 5 centov. Kto je za dané uznesenie? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Prechádzame na 6. bod programu kontrola plnenia rozpočtu obce Čartice za prvý kvartál 2016. To by som poprosil predsedu finančnej komisie. Vyhľad prečítam správu. Tak pre objasnenie, aby sme teda sa vyhli takéto nejakým nedorozumeniam pri jednak aj pri plnení rozpočtu a príprave ďalšieho rozpočtu, tak sme navrhli, že by sme štvrťročne alebo teda kvartálne vyhodnotili plnenie rozpočtu za predchádzajúci kvartál.
10.5. sme mali zasadnutie finančnej komisie, kde nám bol predložený návrh plnenia za prvý kvartál, s tým teda, že sumáre prakticky ten rozpočet za prvý kvartál bol naplnený v priemere, ako tam bolo uvedené, na 21% výdavková časť a na 27% príjmová časť. S tým teda, že tej príjmovej časti zatiaľ nemohli byť naplnené prostriedky z výberu daní, za služby a tak ďalej, ktoré teda sa len začali vyberať a respektíve boli vystavené výmery, to znamená táto časť zatiaľ nebola naplnená. Čo sa týka tej výdavkovej časti, finančná komisia opäť to dostala takto predostrené tej takej sumárnej čiastke a teda dohodli sme sa a prijali teda do budúcna, že pri preskladaní hodnotenia plnenia druhého kvartálu už to budeme mať pripravené aj pre finančnú komisiu, aj teda pre jednotlivých poslancov podľa tých jednotlivých bodov, aby to nadväzovalo na pripravený rozpočet. Lebo z takéhoto pohľadu sumárneho veľmi ťažko sa hodnotí. My sme takisto, keď sme sedeli, tak sme museli pripomienkovať alebo respektíve pýtať sa, ako ste sa teraz pýtali pri tom hodnotení alebo schvaľovaní. Prisľúbené, momentálne je to prvnúžiť také sumárne čiastke, tie jednotlivé sumárne hodnoty za jednotlivé triedy prakticky hovorím, že nejakým spôsobom boli naplnené podľa schváleného rozpočtu samozrejme primerane za prvý štvrtok, s tým teda, že pri hodnotení toho druhého kvartálu už to budeme mať rozpoložkované na tie jednotlivé body, tak ako je schválený rozpočet. Aby sa to dalo porovnať, lebo takto to veľmi ťažko v sumárnych tých hodnotách sa nejakým spôsobom môžeme k tomu vyjadriť. Konečné rezumé teda komisie bolo teda, že berieme tento rozpočet alebo plnenie rozpočtu za prvý kvartál na vedomie, ale s tým teda, že už pri hodnotení druhého kvartálu to bude rozparcelované na tie jednotlivé položky. Ja bych vám poslancom teda to bolo na prvý pohľad porozumenie, čo to vlastne tá položka znamená. To hovorím, že ten prvý štvrtok je urobený sumárne a veľmi ťažko sa to ďalej momentálne hodnotí. V globále je to naplnené, alebo sa to plní primerane na prvý štvrtok, ale hovorím, že aby sme sa mohli vyššie vyjadriť, potrebujem to rozparcelovať na nejaké druhé časti. Asi to hovorím. Uznesenie číslo 32/2016. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach berie na vedomie informatívnu správu o kontrole plnenia rozpočtu obce Čachtice za prvý štvrtok 2016. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Ďalší bod programu číslo 7, schválenie zásad odmenovania poslancov obecného zastupiteľstva. Tieto zásady už odkladáme pomerne dlhšie, tak by som poprosil, aby sme to mali nejaké pripomienky k tomu. Ďalšie pripomienky, ak nie, tak by sme pristúpili. Chválenie. Alebo chceme si zopakovať, že tie základné body
Ja len zopakujem, teda tie sumy odmena za zastupiteľstvo 20 eur, za pracovné stretnutie 10 eur a za prácu v tých komisiách takisto 10 eur a ak nejaké úlohy, na ktorých sa budú jednotliví poslanci podielať, tak je to výška úplnej časti 1,54 násobky priemerného mesačného zárobku v národnom hospodárstve, tak ako to bolo zadefinované. Tam sa na tom pracovnom nebaví, že 2020, alebo na to podľa? Neviem. Tento materiál posledný išiel podobne k vám, takže teraz je vlastne tá príležitosť. Ja som vypačil poslednú verziu, ktorú som poslal. Preto musíte to poznať. Takže 2020, no? Ja to 20, pracovné 20, komisie 10. Dobre, prepisujem návrh. Má niekto ešte nejaké pripomienky? Ak nie, tak poprosím, dávam hlasovať. Poprosím prečítať uznesenie. Uznesenie číslo 40/2016. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach schvaľuje zásady odmenovania poslancov obecného zastupiteľstva v súlade s požiadavkami zákona číslo 369. 1990 zbierky podľa paragrafu 25 odstavec 9 o obecnom zriadení v najneskorších predpisov. To je zásadný návrh. Proti. Zdržal sa hlasovania. Prejdeme na 8. Schválenie Všeobecného záväzného nariadenia o mieste a čase zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dôkazky v základnej škole 4. sednice za 3 rána. Je to zasa troška odmena na základe toho, že prokurátor na zbytko opakovanie tých statí, ktoré sa vyskytujú aj v zákone, tak sme to úplne zjednodušili, dúfame, že by sa nám to podarilo a ide to v poriadku. Má niekto nejaké pripomienky k tomu? Ak nie, tak poprosím o prečítanie. Uznesenie číslo 41/2016. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach schvaľuje Všeobecné záväzné nariadenie číslo 4/2016 o mieste a čase zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky v základnej škole v Čachticiach. To je zadaný návrh. Proti. Držal sa hlasovania. Bod číslo 9. Schválenie dodatku číslo 1 VZN obce Čachtice číslo 1/2014 o verejnej kanalizácii a odpadových vodách. Tento dodatok vám bol zaslaný pánom inžinierom Čechvalom. Stručne komentár k tomu, že úrad pre reguláciu sieťových odvetví, keď sme zažiadali o výpočet sumy na ďalší rok, nás upozornil, že pokiaľ obci je vodovod a sú len nainštalované merače spotreby vody, tak musíme fakturovať na základe reálnej spotreby, nemôžeme fakturovať paušálne. Po konzultácii s pracovníkmi ČKS v Čachtice by sme chceli túto zmenu aplikovať pri najvyššom odpočte, ktorý je plánovaný v septembri. Záleží to od spoločnosti TVK, ktorá vlastne tieto odpočty robí, a odtedy sa odrazíme a začneme fakturovať stočne na základe reálnych potrieb vody. Upozorňujem, tam nám hrozí veľké riziko a musíme doriešiť to a vyzývam aj občanov, ak boli ústretoví, že tí, ktorí majú vlastný zdroj vody, by mali byť povinní si namontovať na tento zdroj vody vodomer a
vlastne súčet tých dvoch hodnot verejnej vody alebo vody dodávané od spoločnosti TVK a vody zo studní by mal voliť fakturačný podklad pre kanalizáciu. Môže tam byť ešte tá kompenzácia, že to má ešte vyvedenú vodu von, tak by to znamenalo ďalší vodomer a odpočet tej vody, ktorá vlastne kročí na polievanie, na užitkovú vodu, záhrada, stykové zviera a tým pádom by to bola čistá hodnota, ktorá ide do kanalizácie. Má niekto nejaké komentáre k tomuto dodatku? Ak nie, tak dávam hlasovať. Poprosím prečítať uznesenie. Uznesenie číslo 42/2016. Obecné zastupiteľstvo v Čakiciach schvaľuje dodatok číslo 1 k Všeobecné záväznému nariadeniu číslo 1/2014 o verejnej kanalizácii a odpadových vodách. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Bod číslo 10. Schválenie všeobecného záväzného nariadenia číslo 3/2016 o nakladaní s komunálnym odpadom, drobným stavebným odpadom a objemovým odpadom. Od 1.7. začína platiť nejaké ustanovenia nového zákona o odpadoch. V rámci tohto dátumu sme povinní mať zmenené všeobecné záväzné nariadenie. Aplikovali sme len to, čo vlastne nám zákon dáva. Je to prechodné všeobecné záväzné nariadenie. Bolo by dobre naozaj, aby sa obec Čachtice odpadom začala venovať zodpovednejšie. Chce to naozaj sa do toho ponoviť oveľa viac zodpovednejšie a nastaviť celé fungovanie. Toto VZN hlavne ošetruje tú časť komunálneho odpadu, ktorá sa dá triediť, hlavne papier, sklo, plasty, kuchynský odpad, je tam riešený čiastočne drobný stavebný odpad a hovorím, je nutné, aby ideálne by bolo ešte v tomto roku sme zapracovali na nejakých drobných úpravách, ktoré by vlastne smerovali k tomu, čo nás aj čaká na konci roka. Vieme, že poplatok, ktorý obec Čachtice vyberá na zber komunálneho odpadu, nepokrýva náklady a nejakým spôsobom našli taký nejakú dohodu alebo riešenie toho, že aby nemuseli ísť extrémne vysoko ten poplatok a zároveň, aby sme dokázali my tento vytriedený odpad robiť alebo teda realizovať čo možno najefektívnejšie. Nový zákon vlastne hovorí aj to, že oprávnená organizácia, z ktorú máme predbežnú podpísanú, by nám mala refundovať tie náklady na zber týchto separovaných zložiek. S radou poslancov, ak by mal niekto teda ešte nejaké pripomienky k tomuto návrhu. Takže zatiaľ sa tam ceny nemenia, zostávajú pôvodné ceny, mení sa len tá cena za ten drobný stavebný odpad, áno tak? Tu v tomto VZN-ku sa nemenia ceny, ceny riešime o daniach a poplatkoch, to je iný druh VZN-ka, tu len riešime spôsob nakladania s jednotlivými komoditami. Toto VZN nerieši, že aké sú poplatky, či už za komunál alebo za ďalšie iné veci. My len konštatujeme v tomto VZN-ku, akým spôsobom, čo robíme, ale hovorím, mali by sme to dopracovať, že akým spôsobom chceme robiť do budúcnosti. To máme tu rezervy. V súvislosti s týmto možno taká pozitívna informácia, myslím, že veľmi, ale tak ešte to není definitívne. Odchádzajúc poslanec inžinier Gregorovič vypracoval vlastne ešte na končiaci recyklačný fond žiadosť na nákup veľkoobjemných kontajnerov na triedený komunálny odpad, to sú tie komodity papier, plasty a sklo.
tejto žiadosti sme boli úspešní. Máme prislúbenú dotáciu v objeme 19 000 eur na nákup týchto kontajnerov, ale pokiaľ to nebude podpísané ešte ministrom životného prostredia, tak nemôžeme oslavovať, ale sme na dobrej ceste, že pokiaľ sa to podarí, tak by sme dokázali sa to vybaviť tými vecami, ktoré nutne potrebujeme na zber týchto komunálnych triedených zložiek. Nech sa páči, teda ešte kto by mal tomuto návrhu nejaké pripomienky. Inú lokalitu zvoliť, že ideálne, že to bolo tam pri tej pističke, že to sa niečo robí, alebo... Doteraz sme tam vyvinuli tú aktivitu, že sme si zmapovali, aká je situácia s pozemkami, lebo do toho areálu pističky na teraz nechceme ísť, chceme to robiť v tom sípe, čo je za. A ja pevne verím, že aj vlastne nová zástupkyňa starostu sa tomu povenuje a dokážeme sa posunúť ďalej. Len ten proces, čo sa týka zriadenia zberného dvoru v tej lokalite, o ktorej sa bavíme, je dlhodobý, tam je posudzovanie z pohľadu životného prostredia. Najskôr samozrejme vyčistenie tých pozemkov čiastočne, ak sa bude dať. Takže to je beh na dlhú trať. A teda definitívne aj v rámci toho plánu hospodárskeho sociálneho rozvoja by sme mali povedať jasné stanovisko, že ideme či už zberný dvor alebo prekladisko, lebo to je zase ďalšia vec na to, že máme tu zberný dvor 3 km zhruba slušnou čiarou od tejto časti, kde to chceme zrealizovať. Zberný dvor vlastne okresného mesta, ktorý je koncipovaný alebo je stávaný na objem celého okresu. Aby sme nevytvárali taký duplikát, že bolo by dobre, aby tu vznikol nejaký konsenzus a by sme vyriešili kvázi také prekladisko alebo niečo, čo by vyhovovalo obi dvom stranám, lebo podľa mňa nemá význam budovať dva rovnocenné zberné dvory v takejto blízkosti a umelo navyšovať náklady. Tie požiadavky sú tam dosť vysoké. Hlavne finančné. Uznesenie číslo 43/2016. Obecné zastupiteľstvo v Časticiach schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie číslo 3/2016 o nakladaní s komunálnym odpadom a drobným stavebným odpadom a objemovým odpadom. To je zadaný návrh. Proti. Zdržal sa hlasovanie. Prechádzame na bod 11. Spolupráca so spoločnosťou Via Magna. Na poslednom zasadnutí to bolo koncipované ako zmluva o spolupráci na základe pozúčania konzultácie s právničkou a so spoločnosťou Via Magna. Sme dospeli do takého štádia, s ktorým súhlasí aj právnička, ktorá zastupovala naše právny, aj spoločnosť Via Magna. Ten súhlas vám bol zaslaný. A teraz by sme mali o ňom zahlasovať. Ak chcete, môžem o stručnosti prečítať pre tých, ktorí bol to už dávnejšie, si nepamätajú. Chcete prečítať? Netreba? Len v slušnosti to podstatné, teda na základe tých žiadostí obec týmto udeľuje súhlas na vykonanie archeologického výskumu na vedecké dokumentačné účely na základe rozhodnutia Krajského pamiatkového úradu Trenčín
Takže vždy to musí byť podmienené pamiatkami z Trenčína. Prepáčte za predpokladu, že Via Marna SRO na vlastné náklady zabezpečí kompletnú dokumentáciu, povolenia a rozhodnutia príslušných orgánov, ako aj komplexné financovanie tohto výskumu. Tento súhlas sa udeľuje na dobu 10 rokov. Poprosím prečítať obecné uznesenie číslo 44/2016. Obecné zastupiteľstvo v Prakticiach schvaľuje súhlas na vykonanie archeologického výskumu na vedecko-dokumentačné účely na základe rozhodnutia Krajského pamiatkového úradu Trenčín za predpokladu, že Via Magna SRO na vlastné náklady zabezpečí kompletnú dokumentáciu a povolenia a rozhodnutia príslušných orgánov, ako aj komplexné financovanie tohoto výskumu. Kto je za daný návrh alebo súhlas? Proti? Držal sa hlasovania? Takže 12. bod rôzne, ja si som ešte doplnil v súvislosti s poslednými udalosťami od nového poslanca. Máme zapracovanie, vieme, že naše symboly sa častokrát objavujú na súkromných stránkach, kde je to prezentované ako názory obce alebo vyjadrenia obce. Dodatok štatútu obce, ktorý sme schvaľovali prednedávno, a jednalo by sa o bod číslo 3. Právo použiť a používať symboly obce Čartice majú právnické osoby zriadené alebo založené obcov Čartice. Iné právnické osoby a fyzické osoby môžu používať symboly obce len so súhlasom obce. Za správne zaobchádzanie so symbolom obce za jeho ochranu zodpovedá tá fyzická alebo právnická osoba, ktorá ho použila alebo používa. Každý je povinný strpieť na výzvu odstránenie neoprávnené alebo nesprávne použitých obecných symbolov, ktoré sú F, vlajka, pečať a insignie. Upozornili ma prvým návrhom, že bude ťažšia vymožiteľnosť, ale aspoň ten prvý krok sme urobili a verím tomu, že ľudia budú takých kápaví a dáme to do nejakého normálu. Fungovalo tak, ako má. Ja počkám na poslanca, keď mám hlasovať, ak teda nemá niekto nejaké prípomienky. Ideálne by bolo písomný, aby to mal spoločenstvo. Tak, ak nemá niekto nejaké pripomienky k tomuto bodu dodatku a bodu 3 tohto dodatku, tak. Takže... Takže doplňame písomným súhlasom. Tak, takže to doplnenie dávam hlasovať. Alebo teda poprosím svedčiť. Poprosil je tu, len schváluje dodatok číslo 1, takže treba doplniť ten text. Áno, ten som doplnil. No, takže by som poprosil. Takže bod 3. A to nebude to dávať zmysel, musí sa to celové, to len schváluje dodatok číslo 1 k VZN, áno. A teraz čo? Doplňujem.
písomný súhlas, tú vojtosti písomný súhlas. Zložená paragraf 3. 3, odsek 3. Písomný súhlas. Paragraf 3 mal 2. Dva body a trhu 3. Čiže dokonal sa v paragrafe 3. No. Uznesenie číslo 45/2016. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach schváluje dodatok číslo 1 k VZN obce Čachtice. Číslo 2. 2016 štatút obce doplňa v paragrafe 3, odsek 3, ktorý znie s písomným súhlasom obce. To je základný návrh. Proti. Zdržal sa hlasovania. Číslo 46 týka sa ešte tých personálnych zmien, ktoré nastali. To znamená, musíme zvoliť nového predsedu životnej komisie, člena životného prostredia a cestovného ruchu komisie a plus ešte doplňame člena komisie stavebnej dôvodu, že niektorí členovia sú pomerne zaneprázdnení a nemôžu sa plno hodnotne zúčastňovať a by sme tam mali teda viacej stavbárov a zodpovednejší sa vedení vyjadriť. Takže poprosím Petra. Všetko na nás. Ale začíname. Takže všetko na nás, áno? Uznesenie číslo 46/2016. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach schvaľuje zmenu uznesenia číslo 9/2015 v bode 2 nasledovne. Predseda Komisie životného prostredia a cestovného ruchu Miloš Lacovič, člen inžinier Jozef Vido. Za B. Schvaľuje doplnenie nového člena Komisie stavebnej a územného plánovania pána Madunického Zdenka, Čachtice, osloboditeľov 825. Má niekto iný návrh? Ak nie, tak dávam hlasovať. Kto je za daný návrh? Proti. Držal sa hlasovania. V bode rôzne máme pripravené ďalšie uznesenie číslo 47 a to sa týka oblastnej organizácie cestovného ruchu, kde takisto pán Gregorovič obdúroval a máme nového kandidáta, tak poprosím prečítať uznesenie. Uznesenie číslo 47/2016. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach schvaľuje člena dozornej rady oblastnej organizácie cestovného ruchu v Trenčine, magistra Romana Krajčoviča. Kto je za daný návrh? Proti. Držal sa hlasovania. Ok.
pokračujeme v bode rôzne uznesenie číslo 48. Tu máme doplnok k všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 5/2016 o výške mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov na činnosť škôl a školských zariadení v obci Čartice. Tento doplnok sa týka toho, že vzhľadom na záujem s radou rodičov o letnú družinu základná škola túto možnosť umožnila a bude fungovať ešte počas mesiaca júl 3 týždne, ale keďže my sme túto letnú družinu nemali zadefinovanú, tak ten poplatok, ktorý tam budeme vyberať, potrebujeme teraz schváliť a je za tie 3 týždne činím 20 eur. Tu samozrejme v tomto všeobecnom záväznom nariadení. To je všeobecné záväzné nariadenie číslo 5, prepáčte, áno. To je komplet. Oproti pôvodnému prakticky sa doplňa o tento bod, ktorý som povedal. Tak, samozrejme sú tam riešené aj tie ďalšie poplatky, ale tie sa nemenia, tie zostávajú tak, ako boli doteraz. Tam sa rieši aj základná umelecká škola, aj materská škola, aj školský tvor detí, aj školská jedáva. Ale je tu táto nová položka ohľadne letné družiny. Ak nemá nikto žiadne pripomienky, dávam hlas. Uznesenie číslo 48/2016. Obecné zastupiteľstvo v Čarticiach schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie číslo 5/2016 o výške mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov na činnosť škôl a školských zariadení v obci Čartice. To je zadania. Proti. Držal sa hlasovania. Bode rôzne, ešte máme jeden bod, to je to, čo sme odsúhlasili, kontrola uznesení a nad rámec činnosti hlavného kontrolóra. Poprosím nádor komisiu, aby tam prečítala toto uznesenie. Uznesenie číslo 49/2016. Obecné zastupiteľstvo v Čarticiach schvaľuje v zmysle uznesenia číslo 11/2016 zo dňa 27.1.2016 práce naviac a preplatenie nadčasových hodín súvisiacich s vykonanou kontrolou plenia uznesení obecného zastupiteľstva 15.12.2014 do 27.1.2016 HKO. To je tá požiadavka, ktorú ste mali, vlastne ste týmto uznesením schválili. Myslím, že ste všetci aj dostali hlavného kontrolu a tie podklady k tomu. A k tomu. Má niekto nejaký komentár k tomu? Ak nie, tak dávam hlasovať o tomto bode. Kto je za daný návrh? Proti? Zdržal sa hlasovania? Bode rôzne, by som vás ešte informoval o internej smernice, ktorú sme zhruba preberali 5 rokov. Tam došlo k drobným úpravám. Týka sa podmienok predaja výrokov a poskytovaných služieb na trhových miestach obci Čartice. To len je ako informatívna správa. Ambulantný predaj 10 eur auto deň, jeden predaj. To sme znížili z tých pôvodných, lebo tie auta tu stoja krátko. Sme našli nejaký taký kompromis. Príležitostné trhy, tam bola takisto zmena z 20 eur na 15 eur. Potom sme tam pridali bod F, bode 1, to je poskytovanie služieb. Častokrát sem chodia meranie zraku, ostrosti zraku, montovanie žaluzí, čistenie peria. To sme dali taký symbolický poplatok 5 eur za deň.
A potom sme tam ešte doplnili poplatok za prenájom verejného priestranstva počas vodových dní. Vlastne my sme ho začali vyberať aj v minulom roku. Jedná sa vlastne o kolotočovú zábavu, veľký kolotoč, poplatok, paušálny za vody 100 eur, malý kolotoč 50, strelnica 20 eur. Tak aby ste vedeli, že to tam bolo doplnené. Z mojej strany som bol vôzme naplnil, poprosím poslancov, aby je to interný doklad, ja som vás len informoval o tom. Netreba ju priesť. Nie. My sme to nadstavovali, keby sme to stavovali, ale vydali sme to formou nie všeobecného záležného nariadenia alebo uznesenia, vydali sme to ako smernicu. Pokiaľ teda poviete, že nechcete, aby to bolo smernicou, že chcete to schváliť uznesením, ja to nemám problém. Si myslím, že je to lepšie, keď sa to vie suma, že takto niečo je internou smernicou, niečo je formou rezidencie. Môžeme to dať do uznesenia, nemáme ste stavovať. Len s tým, že nemali ste tento výklad, tak? Či má niekto návrhová komisia za... Nie. Že nebudeme správať, sme rozhodli, ja. Ale ak má niekto iný návrh? Tých. Ja neviem, ja som vypýtam o tých ihriskách, sme sa bavili, že by sme tam rozmenili tie poplatky. My sme tiež riešili smernicu. No. Nemusíme ako, že je to stávať. No tým, že bude tomu predchádzať zasadnutie komisie. Ja chcem spýtať za to, že sme to riešili, neviem či minulý rok, alebo to bolo skoro na jar, že ľudia spisovali na tej, v tej našej časti, spisovali petíciu za vybudovanie schodov hore tým kopcom, čo sa ide ku kaštieľu, že či v tom sa niečo robí, alebo či sa teda vyjednalo s tým trenčanským samosprávnym krajom, že by odvorili tú bránu cez ten kaštieľ, dobre, aby tí ľudia mohli tady chodiť. My sme na začiatku kontaktovali ten časný samosprávny kraj, zatiaľ vám ho nedali odpoveď. Oni ako sa tvária, že nechcú do svojho areálu púšťať ľudí, ako hlavne počas tých večerných hodín. A tie schody teda tam sa tie schody viac menej teraz, to by mal byť predmetom ďalšej komisie, že kdyby sme sa rozhodli, akým spôsobom. My sme už momentálne tí ľudí, ktorí máme na úrade, majú prácu zahltenú inými aktivitami, jedine, že by sme ich teda dali nejakej firme zrealizovať. Toto je riešenie, nedokážeme to vlastným silám. A vlastne potom zimnou úrovni. To je najväčšie. V prípade nejakú cenovú pomôcť, aby sme vedeli, koľko na týchto schválom sa to mohlo vypracovať. Koľko na týchto schválom sa to mohlo vypracovať. No to musí aj byť zo zároveň. Ešte bez chodov na zároveň. Ja. Dobre, ja si to označím, aby sme to zaradili. Ako, keď naše niekoľkokrát už hovorili o tom okolí toho kaštieľa, stále sme apelovali na to, aby tam urobili nejaký poriadok, jedine to urobili, vytrhali stromy a je to tam ešte možno horšie, ako to bolo.
takže či sa nedá nejaké úsilie vyvinúť v tom, že aby si to upravili, alebo teda nejakú dohodu. Je to tam hrozné. Hrozné a nebezpečné. Ako my s nimi komunikujeme aj teraz, keď nám TVKčka opravovala, teda si opravovali vodu, sme tam na 2 hodiny poslali ten bager za tú svetovú kašu, že sme ešte časť tých kovenov povyvážali odtiaľ, len je to ich majetok, ako nám nerobí problém, no, robí nám problém tam nasadiť ľudí a to je nagále pomerne veľký, ako pokiaľ oni nejakým spôsobom nezačnú, tak my zase nemôžeme ich suplovať a spravovať im ich areál. Oni sa tvária tak, že ten kaštieľ je pred rekonštrukciou a oni do žiadnych takýchto prác nechcú investovať. Mám každý to berie, že to je naše, málo kto vie, že to nepatrí obci a proste je to naša vizitka. Je to veľa toho. Riešenie je teda napríklad objedná traktobáger na jeden deň spolu s autom. Máme hlinu, že by sme to tam pozasýpali, nejaké tie základné terénne údavy urobili, neviem, či to dokážeme za jeden deň. Vysiali trávnik, ale všetko by to išlo na nás. My sme aj možno, že čiastočne by to oni dokázali uradiť, ale by sme sa dohodli, len hovorím. Je to ich areál, je to ich majetok. No. Trenčiansky samosprávny kraj listom. Alebo prinesol alebo osobnú návštevu, alebo prijať k tomu, alebo nejaké uznesenie zastupiteľstva. Že si teda žiadame, alebo máme výhrady voči stavu, ktorý tam má. Tak mohli by sme ako vlastne. Aby sme mali nejaký podklad, aby to bolo, že sme sa pozícia. Dobre, tak poprosím teda. Tam není žiadne zase úradu, tam sa nedá opraviť.
my sa na to pozerali, že snaha bola naša strana, že pustia nejaké svoje pomoci, alebo nie je to práci na svoje rádi. Čiže ďalšia príprava, časom na vôbec. Poprosím o prečítanie uznesenia. Uznesenie číslo 50/2016. Obecné zastupiteľstvo Žarticiach poveruje starostu obce vyvolaním rokovania s Trenčanským samosprávnym krajom a so zástupcami Trenčanského múzea ohľadom terénnych úprav, ktoré v súčasnosti ohrozujú návštevníkov múzea. Kto je za daný návrh? Proti. Držalo sa hlasovanie. Ďalšie podmienky. Ja sa chcem spýtať, kedy sa začne asfaltovať ulica Pionierska? Tam zatiaľ sme ešte nepristúpili k výberu dodávateľa. Máme zmapované, že čo ideme robiť, aký objem prác. A my sme na stavebnej komisie sa zhodli všetci a dali také odporúčanie, že nebolo by vhodné len asfaltovať tú ulicu, ale keď už budeme robiť na komplete, by bolo vhodné osadiť aj obrubníky, aby ten asfalt na tých krajoch sa neodtrhal a plus sú tam aj dosť členitý terén, aby sa to hlavne tie svahy oddelili. Len to bude znamenať zasa zmenu rozpočtu a navýšenie tých finančných prostriedkov. V tomto roku chceme, aby to bolo v tomto roku. Je to v rozpočte na tento rok, treba to začať súťažiť, nech sa v tom začne robiť. Áno, ale čo sa nestihne v máji, v septembri sa nedozvedne. Som si vedomý, že tu meškám. A kedy sa začne tá Lugetovská kúria opravo, tá strecha? Takisto my sme mali týždeň dozadu stretnutie so stavebnou komisiou, kde sme to preberali od spodu z vrchu, zprava z hlava. Viac menej, neviem, či ešte predsedkina niečo k tomu by. Tak kde sme mali, ja som teda osobne sa stretla potom si firmou, ktorá by dala stimula realizovať tú opravu, výkonnosti z opravu o takýchto historických planetoch. Jediný problém, ktorý tam vidíme, je suma, z ktorou do toho ideme. Tá suma je nejakých 30 tisíc plus 10 tisíc z obecného rozpočtu. Názor tej firmy bol taký, že každé euro vložené do opravy takéto pamiatky má svoj zmysel. To bol názor tej firmy, ktorá by to mohla realizovať. Potom sme sa stretli so štátnou komisiou priamo v teréne, kde si to pozreli, pán Šimonč, pán Halák, už aj nový člen stavebnej komisie, pán Zdeno Matovický, sa oboznámili vlastne so stavom tej kúrie. Potom sme mali stretnutie v útorok, kde sme spoločne sedeli s pánom starostom a názor pána Šimončica bol skôr taký, že aby sa vôbec išlo do rekonstrukcie tej Lugetovskej kúrie, by si to vyžadal, teda išiel by do rekonstrukcie tej kúrie pri väčšom obtoze peniazy, aby sa neurobila iba nejaká petina z predpokladanej rekonstrukcie strechy, alebo minimálne aspoň tretina, čož by si teda vyžadal na nejaké finančné prostriedky, ktoré ale momentálne nemáme. Takže zatiaľ sme dostali na tomto bode, že by buď teda s tou sumou, ako máme, alebo neodporúčam statik, hej. On si prešiel aj jednotlivé projekty, hej. Skutočne zhodnotil, že tie projekty, ktoré boli spracované, neboli spracované dostatočne, neboli tam urobené dostatočné tie statické prepočty. Problém je aj pre tú firmu, ktorá by to realizovala, že podľa čoho by to realizovala, lebo tam treba aj nejaké realizačné projekty spraviť.
Ostalo by to samozrejme kompetenciu už potom tú firmy, ktorá by si to zobrala, ktorá by to vysvetlila. Je to také otvorené zatiaľ, hej. Tých peňazí je ozaj málo a treba sa to bez vás, že tie peniaze, ktoré tam vlastne dáme, či budú správne naložené, alebo účelné, alebo či sa to spôsobí, či tam spôsobí. Takže zatiaľ sme nedospeli k nejakému úplne jasnému záveru. Je to názov stavnej komisie, názov pána Čimotica, ktorý ja vám nemôžem rozpoznať. Odhaduje tam aj materiál, ktorý by sa tam vlastne, aká by bola cena materiálu, aká by bola cena práce. Ale myslím si, záver, jeho vychádza mi to tak, že ak sa má urobiť niečo zmysluplné, treba ceca do nás do sumy, čo je k dispozícii. 380 tisíc. Takže by sme tu rodinu, aby to tam nerobil.
Nejedná sa o jednu rodinu, jedná sa o viacero. No ale však z toho jedného domu bola diera, čo to tam vylievali z Bibla každý deň niekoľkokrát, takže toľko to bude. Zapchá tu dieru. Presne. Máš kedy to nestým, to by bolo, že to nemohlo robiť také nejaké. Dobre, poprosím ešte zrátky. Ja som ešte chcel našiť pracovnou, vtedy by sme prebrali aj zariadenie opatrovateľskej služby. Mám tam plány rôzne do budúcna, ale mohli by sme aj teraz v súčasnom riešiť, že aspoň v tomto kritickom období teplom nejak tam spriem, aspoň nejakým ventilátorom alebo niečím, proste tam, kde to dá, ja tam chodím ozaj často teda pravidelné, ale ten, to tam sa nedá vydržať. Či sa dá niečo s tým, aby nejaké financie sú na to, aspoň nejaký ventilátor alebo niečo, lebo nejak to katastrofa. To riešime. Nebavíme sa o nejaké klimatizácie, to vôbec nie, ale aspoň niečo, tým ľuďom to nejaké aspoň trochu spojeli, aj tým, čo tam robia, samozrejme, aj tým, čo tam leží, alebo v tom teple, to je, ja si myslím, to je katastrofa. Ale skôr o tej klimatizácii hovorím, nie o tom ventilátore. Ja hovorím aspoň. Lebo ventilátor ich započičiavame spätného úradu. No ale to neboli tam teraz tí horká. Alebo skôr kúpiť prosím, aké má jednotky by sa mohli. To už radšej jednoducho dať. Aspoň, lebo to je ten zdravý, to sa nie je zdravý, aj aspoň sa na to prihľadí. Potom ešte by som jednu vec chcel, ak sa tu spomenula, že Peter Bielik bude zamestnaný na obci, som sa potešil, že konečne sa vybudil nejaký pekný pútač na náš Čakovský rad, na začiatku Čakovic, takže vieme o tom probléme. Zapýtania všetkých tých proste hostí, ktorí prichádzajú do Čakovic, pýtajú sa na 31 náhrad, 51 náhrad, takže riešiť to nejakou tabulou na nejakom stĺpe, myslím si, že ten rád sa zaslúži inú dávku na začiatku Čakovic a myslím, že Peter bol taký majster, že by to dokázal, že sa o tom bavil, nejaký samorast alebo nejaký proste tak by to bolo nejaký lepšia tým rade. Myslím si, že veľmi dôležitý pre nás, sami vidíte, že tí ľudia sú tu, však sa je to úplne na mysli stále. No ale to aj nerobí, áno? Nie, čo sa nerobí ukončiť, takže som sa vytočne tešil. Ale môže sa mu to zadať, ak má voľný čas, ak teda pracuje niekde inde ako v rámci nejakej zákazky, že zmluví o dielo. O tej tabuli sme sa bavili, už sa bavíme vlastne druhý rok. A pozaj, je to potrebné, poznáme to tam, bývame tam, vieme o tom, ten prvý príchod do Čakovíc je pre tých ľudí, je tá tabula a okamžite sa pýtajú, kde sa nená. Prvý ako vidia tam, to je dennodenné, ak som vonku alebo proste kto. Dobre, ja ho môžem osloviť a spýtam sa, že aká predstava bola za najbližším pracovnom, by sme si to mohli. A či sa spýtam, prečo nerobí? Či sa mu to... Ukončili sme pracovný pomer dohodou. Podám. Myslím, že čo k tomu človek dá. Dobre. Pravidelne každý rok to čistíme, ale tento rok a minulý rok. Ja to som išiel aj do Varsky, na to šlo by sa to zistiť, na ktorom na to obrzo vyskúť. Robíme to ručne väčšinou, ale aj tento rok sa to realizovalo na minulý rok. Pani Pečenkárová tam je, tá ulička Ruska zasa nechto posledné, čiže možno to stále za úvahu nejaký strojový jednak, ktorý by možno, že bolo veľa lasnejší ako tí pracovníci, ktorí budú kosiť celé leto, a ja to všetko nerobia. Slovenská správa ciest
novom meste takisto má na zaposlenie, kde si teraz skúsil informovať a taký stroj za 8 hodín spraviť dobro, ktorý pracovný musel spraviť za 2 mesiace. A bolo by toto problém, lebo to sú náročné. Takže ľudia tieto svoja s rodnicami a všetky jasno sa sa zrátku, takže nemá to žiadne čas rieši. Hovorím, že to porastie všade hodne. Je to spôsobené technológie, je to čím dále na práci. Ako bude sa to? Teraz je otázka, či sa bavíme o kosení alebo o referenti. Ale kosení aj o referenti. Lebo tam je napríklad živý plod a to... Len sa ten živý plod niekto by sa dilo, je na nejakú pozemnú tasku. Nebolo povedané, že to posievala to obec. Neviem ja, či to posievala, alebo nie. Okolo tej druhej doskytkovej posievala obec, aspoň dvakrát do roka, ten dvakrát sa nepovedal. Čiže ja myslím, že toto sú bežné veci, ktoré sa dajú riešiť, že... Zodpovední ľudia, takže buď sa povie, teda nestíhame a riešime to fenajmo nejakého stroja. Ohľa na to nestíha určite, lebo tí ľudia robia, ale je to hojda. Tak to prediskutovalo, mňa zatiaľ neupodobnil, že my teda nestíhame, že treba to riešiť nejakým spôsobom. Je pravda, že máme výpadok teraz pre mňa, ale dobre. Ešte poprosím. No, ja som všetko dobrom prediskutovalo. Áno. Či s nimi komunikovalo? Áno, ja som im potvrdil teda, že prídu naši zástupcovia, zhruba 4 poslanci a že ostatní členovia budú upresnení. Ja by som ešte chcela to aj s celou oznámením ostatní, že vrátite naše spolupráce. Nás oslovili naši priatelia zo Zuzemberku a že nás pozývajú, že 16.17 tam. Tak som zatiaľ oslovila len našu komisiu a že by sme tam teda lebo oni si to tak považujú za čest a nechali možná môže je pracovne zanedrážený a oni boli z toho taký sklamaný, že pripravujú už nejaké akcie, že by bolo dobre, keď sme to našli. Verím to tak, že si taký koordinátor, kto teda navrhujem, aby sa prihlásil. A potvrdené to je z našej strany, teda, že prídeme nakoniec, že meníme to pomerne rozhodnutie, a treba im len presne teda na to zostave, lebo oni tam ako prosia, že ak by sa dalo, že by prišla nejaká skupina, alebo teda nejaký typ ľudí, ktorý by reprezentoval ako Čartice, či už v tánce, v šerme, alebo neviem, v takých veciach, ktoré sú príznačné pre ten hrad a pre tú aktivitu, oni poslali, akože čo sa tam bude dejať tým dňom. Viem, že tam je aj toho maratón, alebo niečo také bez, takže Jaroslav, mohol by si to... Služobná cesta je pre zamestnancov, to je skôr toto aktivita, ktorá je si mal služobnú cestu. Dobre, toto by sme doriešili na tom stretnutí 12, že akým spôsobom. A to samozrejme z obce je tam to auto pripravené, režia. Poprosím ešte ďalších poslancov, aby mali bode rôzne niečo. Ktorý som sa chcel spýtať, začal som, že by mali ešte nejaké otvorené tie projekty na likvidáciu skladok, či si po miestach na obciach, či nejaké spôsobom sa na to dalo, lebo to bol v minulosti ten, že bola to vybravené, či by sa to zvolá všetko využiť a mohli by skúsať tým. Ten projekt bol na novo otvorený, výzva je do 1. augusta, treba podať žiadosť. Tým, že už nemáme toho zamestnanca, ktorý sa tomu venoval, ale samotný projekt dostal,
zmenili sa tam troška podmienky v nejakých veciach, není tam už, nedá sa žiadať do také vysoké peniaze, sú tam nejaké parametre pomenené. Zajtra mám už aj v správe nejaké podmienky, za akých okolností by nám bola schopná to sa spoločnosť spracovať. Zajtra mám s nimi rokovanie, tak určite chceme, lebo ten projekt viac menej na veľmi vysoké percento je pripravený, spraví tam len tie podmienky výzvy. Chceme na to reagovať. Ďalšie podnety z radov poslancov. Ak nemajú, tak by som dal slovo. Nech sa páči, teda všetko, kto sa hlási o tom. Ja by som sa chcel spýtať, dobro kto mal takto diálny podnik? Bol to ateliér pána Balažoviča v Novom meste nad Váhom. A prečo je to také úzke? Veď také pôjde na trojkolke na tom bicykli ako Marka Kasová, tak to je nikoľvek odpôjde po prejú. Z dôvodu, že pozemky, ktoré vlastne, ktorých sa môžeme pohybovať, sú pod správou Trenčianskeho samosprávneho kraja. Keby sme to rozširovali, tak už by sme išli do súkromného vlastníctva a keby sme to mali všetko vysporadovať, tak asi ten chodník by v tom čase ako... Ja, to je podľa mňa, to je prívladne peniazby, lebo tam sa nebude dívali dva bicykle. A keď pôjde zime zrnák, tak dopôjde po tom chodník, kde dostane taký vtip, že to je o ničom, to je škoda peniaz, bolo to ozaj dáva. Druhú vec by mal byť nadviazať na pána Krajčoviča, ozaj v tom dose teba teraz to rieši v takýchto horkách, ja tam tiež chodím a vyhrám vás každého videl, keď je celý deň tam musá mať zatvorené okna, zasreté, ak by tak rýšiel horúci vzduch, by vás tam každého jedného postaviť, keď takého starého človeka prebaluje, len aby ste tam stáli, čo to je za postav? Keď tam nie je ani klimatizácia, ani ventilátor, ani nič. Veď čo sú už tí ľudia, hovada alebo čo? Ja s tým nemám problém, aby sme to riešili, len treba, aby to aj od tých zodpovedných pracovníkov vyšlo ako oficiálna vec. Samozrejme, bereme aj tieto dva podnety, že sú relevantné, takže budeme to riešiť. Ďalšia vec, sú tam smetáky, úplne povypadávané na vedy z toho trča. Kočky tady chodia, je to iný biologický materiál, na to by mal byť teraz ešte takýchto horúčava. By mal byť tam inakšia nádoba na tom zakváre. Ale sme poviešili, vymenili sme nádoby, áno, sme nakúpili nové. Lebo sú tam, dva sú vymenené, ale čo sú tam nové, ktoré vypadávajú nám? Máme pripravené nové plastové tisícky, takže a vlastne aj ten biologický materiál by sa berie sa aj na týždennej báze, takže toto by malo byť. Ja viem, že v tých letných mesiacoch je to... Ale by som mal na vás, pán starosta. Áno. Prešli ste si niekedy Čaktický most tuto? Tento, nad potokom? Áno. Viete, aké mesta je? Áno. Ja si myslím, že teda to začali riešiť. Riešime to od nášho nástupu alebo od môjho nástupu do funkcie. Niekoľko rokovaní máme od toho zápisov. Sme vyvolali, tlačíme, rukujeme na nich. Naša prírová ruka, to už všetko letí dole. Naši kusy betónom vypadáme. Tie zodpovedné orgány sa s tomu stávajú tak, ako sa stávajú. Ešte máme jednu možnosť stažovať sa na ministerstve. My sme vyzvali aj správcov Trenčiansky samosprávny kraj, ktorý patrí ten most. Vyzvali sme plynárov. Navzájom si títo dve inštitúcie prehadzujú tento problém. Trenčania hovoria, budeme rekonštruovať, ale odklonte potrubie plynári, zasa sa bráňa, máme kolaudačné rozhodnutie. Keď chcete rekonštruovať, zaplaťte prekladku potrubia a takto sa navzájom doťahujú a neriešia to, že kritická je situácia. Dobre, aby sa niečo nestalo, koľký kamenov, koľké prejdú cez ten most, tak... Máme šanón komunikácii, kde ich kúkujeme, ale hovorím tu ľudia, ja neviem, asi si neuvedomujú tú situáciu stále. Neviem, či to televízia vyriešiť, možno to aj takým spôsobom riešiť. Minimálne 3-4 krát boli sme aj v Trenčine, aj v meste na okresnom inšpektoráte sme sa stretli, aj v Čarticiach priamo sme o tom rokovali, ale títo dvaja vlastne sa nechcú dohodnúť, nevedia. Také absurdity, že plynári dokonca donesú od auditora, všetko je v poriadku, plynové potrubie spĺňa všetky parametre. By som bol zvedavý, či tam ten dotyčný bol a takéto niečo mohol dať, lebo aj na to sme poukazovali, že jak niekto im môže dať potvrdenie, že plynové potrubie je v poriadku.
situácia je taká, že plynové teraz potupie krší tie kraje. To sú kúsi betónov povypadávajú. To je havarijný stav z betónov. Celé tie močné odrobníky povypadávajú. To vidíš, že aj tie kraje, to je všetko utáknuté vode. Najbližšie, keď sa bude otvárať chodník, tak možno tu budú aj vyšší predstaviteľe ako pán predseda. Samozprávne, že na to upozorním osobne a budú sa si ďalšie vysvetliť situáciu. Dobre, ďalší chodník s radou poslancov. Pán Špalek, sa páči. Starosta, ja som rád, že poslanci dneska rozporovali tam niektoré hodnoty v tom rozpočte, že sa im nelúbilo, že osvetlenie máme nové a že sa tam navýšilo dvojnásobná alebo trojnásobná suma za to. Vy ste sám potom povedal, že bohužiaľ už to je po záruke, čiže už sa to nedá, ne? Tak som dobre pochopil, neviem, opravte ma, ak sa minim. Čiže už ste to museli zo vlastných finančných zdrojov nadotovať veci, ktoré boli. Tak asi je ten stav taký, ako je na ostatných projektoch, že sú projekty odovzdané, skolaudované a nie sú v stave takom, ako sú. Čiže za chvíľku nás zobehne, na budúce roku budeme možno sedieť, keď dožijeme všetci a budeme tu hovoriť o tom, že nás dobehol ďalší projekt, na ktorom už neplatí záruka. A to je to, čo sa od 18. do 2015 o vás písomne poposlalo. O tom, aby ste urobili audit, alebo nariadili audit, alebo prevedli stav obnovy námestia, zároveň kanalizačných projektov, ktoré 18.2.2015 ste to dostali. Neviem, ako by som to ešte dal. Bavili sme sa o tom niekoľkokrát na zastupiteľstve. Vy ste mi hovorili, že všetko, keď som vás pozoril na to, že treba týchto informácií zberať na web, na stránku Čaktis, to je oficiálna stránka Čaktis, nie na žiadne facebookové stránky rôznych súkromných osôb. Hej, tá oficiálna stránka Čaktis mala fungovať aj pre občanov, nie len informácie od vás, ale informácie od občanov, nie cez Facebook riešiť nejaké, či má niekto Excel na vytvorenie výkresu a podobné veci, nezmyslí absolútne na úkrahu vyššie vojny. Tých zápisniciach, ktoré sú, tým neznevažujem niekoho prácu, ale tých zápisniciach bohužiaľ nie sú všetky tie veci, ktoré, keď teraz sa nahrávajú tých posledných zastupiteľstva, prejete si záznam posledných zastupiteľstva, prejete si skonfrontuje zápisnice, nie sú tam všetky podnety občanov, chýbajú tam, alebo sú vytrhnuté z kontextu. Ja som si dal tú námoru, som si ich prešiel, vypísal všetky, hej. Vypadá to tak, že v podstate nejaké dvaja, traja ľudia sa vždycky o sú niečo povedia, ale tie podstatné veci chýbajú. Bavili sme sa o tom námestí, bavili sme sa o tom, prečo nefunguje fontána. Minulý rok sa spustila fontána, teraz beží tiež fontána. Pýtam sa, beží návrh fontána? Ako ešte či beží? Návrh vody. Máme navrtaný, máme tu vrt, to je v súčasti toho projektu bolo navrtanie pozemného vrtu vody, ktorá mala byť napájená fontána. Beží na pozemný vrt? Myslím, že teraz na vodovod beží. Čiže beží na vodovod? No, Nedopĺňame vodu? Dopĺňame, ale to je o nejaké vakuliky. Dobre, zavlažovanie obce máme napojené na vrch? Zavlažovanie obce... Na námestí zavlažovanie spojené. Nemá. Fontána je spojené na tom stave, ako má byť. Všetko je v tej spojené, aj keď je napojená na vrch. Elektronika, všetko. Ak mám informácie, tak nie je. Takže sieti filtruje, ale má tam najlepšie jednotky všetko ako je. Obec zaplatila 388 000 organizáciám a ľuďom, ktorí, ja som vám tej žiadosti priložil všetky tie zmluvy, ktoré inak vy máte na obecnej stránke, si vytlačíte tiež, kde sú mandátne zmluvy, zmluva o dielu, zmluva poskytovanie služieb. Jediný problém je ten, že za rok povieme, že už je pol záruke a už nebudeme môcť reklamovať a dopadne to ako osvetlenie. A za rok, alebo za to dopadne ako s kanalizáciou. Bol veľký článok v Čaktických novinách o tom, aká je kanalizácia. Ja to kvitujem. Ja som veľmi rád, že bývam v obci, ktorá má kanalizáciu. Je to super vec. Než boli žumpy, fakt bol to problém. Ako mne to robilo obrovský problém. Napríklad volať vždycky, vybrať jedno z druhých. Ja som rád, že to máme. Hneď som sa pripravil, ako sa dalo možné. Ale to, že máme 50, písalo tam 57% ľudí pripojených. A že budú, boli tam veci, ktoré sa budú robiť, pretože sa ste ľudia aj pripojili. Ale nikde som sa v tom článku nedočítal, čo sa bude robiť, aby sa mohli napojiť.
preto vám zastupiteľstvo, aj som vám povedal, že 13 mesiacov je reklamácia, na to, že sa nemôžu napojiť. Železničná 7, pravá strana. Podľa projektovej dokumentácie je tam samospád. My posledne, čo bývame, 7, odtiaľ je samospád do kopca. Všetci by sa mali napojiť, ľavá je pravá strana. Nie je to možné. Nie je to podľa vykresovej dokumentácie a vy ľudí nutíte, aby si kúpili prečerpávač. Tak potom, čo je v poriadku? To je hlúposť. Prečerpávačku, viete sami, kúpi si drvič, kúpi si všetko, koľko mu to vydrží, koľko to stojí, koľko je investícia. Veď nemôžete niečo robiť, čo nie je, ako prečo, nechápem, prečo by sa to malo robiť. Ak to nie je vyrobené tak, ako má, tak to kombín musí opraviť. Je to vykresová dokumentácia, hovorím o samozpáde, teraz hovoríme o pretlačení. Čomu? To je hlúposť. A 13 mesiacov, aby niekto riešil, lebo nekomunikujú a teraz opravujú kanál, to prišli odkiaľ. Majú autá kombín. Máte tam znova oddielov, znova postup pre reklamácia, pre všetko. Ja nechápem. Pán Čolek, ja vám odpoviem. Tieto projekty treba chápať v širších súvislostiach a nie je to jednoduché. Kedykoľvek ja vám dám tú možnosť, aj vám vytvorím priestor, že keď relevantne teda dokážeme od nich niečo vymôcť a napraviť, tak aj budem tu prvý, ktorý navrhnem odmenu, ale snažím sa o to zamestnanosť našej spoločnosti Čatickej kanalizačnej v rámci svojich možností. Ja viem, je to ťažké, je to až absurdné, ale je to tak, skrátka, my nemáme motorické spoločnosti. Nie, máte zmluvy a tie zmluvy sú právny doklad. Oj, nech sa páči, dávam vám tu možnosť sa spôsobiť. Ale ja nemôžem zastupovať, veď pochopte, veď vy ste štatutárovce, veď vy máte tie zmluvy a ja sa to podpíšem, keď takže budete nájsť nejaké riešenie, že to dokážeme vyriešiť, veľmi rád budem nám pomocný. Momentálne to nedokážeme pomôcť. Dobre. Dobre, čiže v podstate máme pripojené len 57% a ostatní nutíme na to, aby dokladali nejaké doklady, ale pritom nerobíme nič preto, aby sa mohli pripojiť. Tak mi to prípadne. Bohužiaľ, teraz je to dané podľa nejakého, že tam predpisy, zákony, blablabla, všetky vycitované, majú všetko dokladať, ale my nedokážeme urobiť tú pripojiť. Takže asi niečo je zle. A znova hovorím, že znova sa stane to, že vyprší tie lehoty, ktoré sú na mesti, a budeme zase platiť. A bude to z obecných peniazí. Nikto nám to nezaplatí. Tak potom na čo robíme niečo, nejaký projekt, keď nevieme vôbec udržať si proste kontakt s tým dodavateľom. Tak asi je to chyba. Ak to niekto skolaudoval, tak asi spravil chybu. Ale kolaudoval to niekto, kto mal mandátnu zmluvu, tak isto tam podpisy. Tak treba podľa tej mandátnej zmluvy znova postupovať a znova ako to riešiť. A ako nepovedzte mi, že sa to práve vyriešiť nedá. Dá. A proste to sa musí tak riešiť. Pretože naozaj to budeme, ako to si uvedete, koľko projektov je a potom čo? Koľko to bude peniazy? Koľko to bude vôbec stáť? Na jednej strane hovoríme, že tie nejaké rezervy, potom sa vytvorí a potom sa to vyplikne na takéto veci. Že budeme za 2 roky niečo myslieť, refundovať sami na kanalizáciu, alebo budeme si to na spontánu niečo robiť. Ale ten prd, ktorý tu je, tak bol v rámci tej financie zaplatený. Že nie je funkčný, no tak. Ja neviem, proste ako, je to súčasťou zmluvy, súčasťou projektu. Máš pána, ja vás upozorním, že myslím, že vôbec nebol ani kúčem metal projektu. Projekt bol. Nebol. Mal byť napojaný. Nebol. Dobre. Takže, keď práve ide o to, že na podľa projektu by mala byť napájaná po dohodu, ale však samozrejme je logické, že keď ho máme, aby sme ho využívali, ale to je logické, aby bolo všetká elektronika, všetko tu nadané, tak ako má byť, aby to fungovalo, nie? A je to zároveň všetko? Viete, pán Špalek, keď má dodávateľ podpísané, že všetko fungovalo a všetko je tak spravené, ako má byť, a ja teraz za ním prídem, že nefunguje, tak asi nemám nejakú právnu v sebe váhu, že zrazu niečo nefunguje. A sú tam tak, ako sme sa napríklad bavili o tej spontáne. Ale sú tam doby, kedy sú odstranené tieto závady, aj a ako môžem za tú stranický tú závadu, keď som ani nenašiel, alebo teda som našiel riadiacu jednotku na obecnom úrade a nie je namontovaná, tak prečo to niekto podpísal, že to funguje? Tak by mám ísť namontovať a tváriť sa, že nefunguje a neviem ďalším úrade. Tak zaplatím namontovanie, ale dám reklamovať nefunkčnosť. Vždy sa mi peniaze vrátia. Je to len o veci názor, ja som samozrejme. Je to po vašej správe, vy, poviem, teraz, že na budúci rok, alebo keď sme zase riešiť, že máme rozpočet, navyšujeme veci.
Na tej kanalizácii ešte jedna, sú to jeden problematický dom, myslím, na tej železničnej, alebo odpálo po tri. Je tam, je to zle vyvrtané, proste je to zle posvrtkované. Nepotlačili to kresko na centimetre, skrátka vyšlo nejaký 20 cm vyššie. 90 cm, 90 cm vyššie do kopca. Keby to bolo opačné, že nemôžu ísť hore, bolo by to v poriadku, ale že nevieš 90 dole, tak to je problém. To je problém. Takže tam je to riešiteľný problém, len by museli znova prísť, podtrktovať a bolo by to v poriadku. Ale nikto to riešiť nechce, ale teraz som pán Čechvala tvrdí, že plne to stoja tak. Ale zase je to pán Čechvala, má tak konať na to. Tu nám pán poslanec hovoril, že by chcel nejakú tabuľu na začiatku obce. Ak sa pamätáte, nejaký z všetkých zápisov, nikde z tých zápisov sa som to našiel, ale v nejakom máji alebo júni minulého roku sme hovorili o tom, že existuje forma, že obec prenajme obecné zástavky za euro niekomu a bude si to riešiť tak, že prenajme reklamné agentúre, ktorá vytvorí reklamu buď sebe alebo nejakomu svojmu dodávateľovi s tým, čo obec chváli, a oni sa starajú o tie reklamy. Beží to po obciach, nie je to vymysel, že to dneska vymyslel, ale beží to po obciach, majú to tak, zástavky sú čisté, správne, reklama funguje a môže tam byť plná reklama na častici, tak verím tomu, že tam tá prvá zástavka tak môže fungovať. Takže naozaj by len bolo treba osloviť nejakú čiatice, myslím, že sú tri reklamy na mestu, nehovoria z rovnom mestu. A tých svojich klientov majú aj veľkých klientov, ktorí by boli radi, keby tu. Pán Špalek, môžem ja vám takto, pokiaľ tá reklamácia bola podaná a bola podaná včas, jasne podľa toho reklamačného poriadku, tak márne neuplynie tá doba, tá beží stále, tam je to všetko v poriadku, len sa treba domáhať na súde, pokiaľ to bolo dobre podané. 13 mesiacov to podali, napríklad konkrétne prvý dom to podal pred 13 mesiacmi. Obec, ako to podala, dodala. Ja to neviem, to už vám nepoviem, ale dali to na kanalizačnú spoločnosť, sa nemôžu pripojiť, lebo boli to, skúšali sa pripojiť, ale bohužiaľ, keď sa im voda vráca naspäť, skúšali to čistou vodou, no tak si predstavte, čo by im to robilo, keby sa napojili normálne, hej, tí prvé tri domy, tak ako bol by problém asi. A ako drbička nič nerieši, to máte na určitý čas a každý čas potom investujete do toho peniaze. A ako je to nelogické, aby on musel si kupovať každý deň drvičku a pretlačať niečo, keď je tam samospad. Veď tam je zakopané, veď tam máte, keď sa to kopalo, sme tam pozerali, jak sú tam urobené, tak každý určite, ako to podiečia vláda. Keď bývali na železničnej stanici, ktorá je pod úroveň, je to iné. Ale proste bývajú tam a ten prípoj tam bol a vykrytkovali ho a povedali, áno, tak to bude samospad. Nikde v projekte tam nie je žiadna pretlačačka alebo nejaká drvička. Ani v jednej strane. Je to nesúlad s projektom, je to len odplatiť za rok tam nič viac, proste nahnať ich sem a urobiť tri vykrpkovania, to je celé, nemusíme sa vôbec o tom baviť, ale 13 mesiacov sa o tom bavíme. 13 mesiacov. Nejakú prečo, to by svoľa. Poprosím ešte z radov občanov ďalšie podľudy. No, tak ja bych mal dovať. Tak pán hovorí o 13 mesiacov. Ja hovorím o 6 rokov. Ešte, to tam bol. Starosta to riešil pred pádnymi rokmi. Mal napísať voláky papiery, vykašľal sa na to. Starostka mu to zebrala, dala to Edkovi a Michovi. Edko to riešil, už aj taký papier sme napísali, lenže starostke bol čo ja viem, palke malú chalupu, to je vlázek miliónové, tak sa to nemuselo robiť. A či neviem, prečo pán starosta tam prišiel, ma tam zavolal, dovezol tam UNCčko a to je tam rovina. A ten palke, tam je taký, prech si spravil palke. On tam dáva hnusobu, bordel, ide to samozrejme na obecné a z obecného to ide mne na rovinu. A ja hovorím starostovi, načo tam bude UNCčko, to je treba na páger, vykopať 4 metre, nájdiť ten kamen, však tam je 10, hľadám aj vás, tá 3 kamena. Odhrnul to ten kamen a tam to pôjde a starosta povedal, že to je tam rovné, on to nebude rušiť. Tak pred 6 rokmi to schvaľoval, išiel to riešiť a Čir má toľko rozumu, že on to nebude. Ale že je vaša ulica hnusná, škaredá, fraková, toho netrápi, len tam ho práta, tam, kde ľudí je nepozrá, to se ma pekne. A jemu hovorí, prečo mu nezakrážeš, aby to tam nesypal?
No čo by si on nevie, či pôjde asi jeho žene malovať, alebo jemu bude malovať, nevie, prečo nevie spraviť s jedným chlapom porádek. Tak začneme aj ja, začnem, budem prosiť, budem to dávať na ulic. Keď to môže on na ulic, nebudem aj ja. Tak čo sme niko? Velice si slúbujem, ty bude s každým občanom. No jestli máš byť takým občanom, ako čo ja viem, si staličným, ako si tam sedma, ale to je tam prdelí. No čož by to je treba takto vykopať, položiť sem a takto do hĺbky, ale on to nebude robiť. Tak. Ja by chcel takto, či to by stavebná komisia, či by to vezeli poslanci vyriešiť, ja si myslím, že ten starosta to není pohom. On povie, to nebude, ja to nebudem robiť. Však ty to neprosíš, tebe to nikto nekáže. Daj tam starobnú komisiu, nech tam idem ja, takýto a takýto je problém. On mi povedal, že on je starobnej komisie. Išiel som za ním, hovorí, že on s tým nič nemá. Tak kto je starobnej komisie? Lebo čo je, však to tam zberiem kde ľudom. Keď mám takéto problémy, idem za týmto človekom. A nebo to budem chodziť za starostom. Keď myslím, starobná komisia dá povie, že sa to rozkope, tak sa to rozkope. Ani starosta nemá. A keď nie, tak pôjdem na životné prostredie a tam toho navyprávam ešte raz. Ale prečo sa to, ja neviem, čo on vidí, veď to je prdeli strčené. A že by sa tam, ale on tam môže mať cehru, decká, čo to skáču, budú tam môže, to tam nezavadza. Len trochu hliby by tam zavadzali. Taký to je náš starosta, takto som tu mal nás, všetkým Čakyčanom len ma hodne, ja som s každým. Už je vidieť, ako je. A neviem, prečo to mne robí, osobne mne. Ja som mal aj tomu zásu. Ja som sa to snažil riešiť, ale nedošli sme k dohode, bol som tam niekoľkokrát, nielen sa, boli tam aj ostatní, aj zamestnanci úradu. Dobre, pošleme tam teda ešte stavebnú komisiu. Určite! Ja podpísam, 15 minút tam nemá čo robiť páve. A to sa 6 rokov rieši. Riedem aj toho. A my ideme z Európskej únie, chceme toto, čo môžeme, keď nevieme kúsek do neho spraviť? Dobre, takže stavebná komisia sa to povedala, dobre? Vás to veľmi treba povedať, ak si tu títo stoličky. A tebe pýtam, platí to takýto kopček hry, ale že tam má cehru, že tam má tú trampolínu, že tam má bordel daný, že tam má... A na obec ste, no čo som ja na obec, tak ja budem dávať to pôjdu na pojitel. Budem prosiť a fúk to na cestu. Keď to odrože, môžem to aj ja. To není za pána Boha človeka povedať, máš tam svaté, ale si to na svoje, aby to nešlo sem. Pánovi, pôjde tam teda komisia, aby to bolo hodná. Ale nie za som, keď zájete za 4. Veď ja tam mám žiť. Edko, Gabri, prosím to, Edvard. No. Ty si tam bol, robí tam tá voda šachyto, ja ne? Boli sme tam spolu. Ja som to zaviezol tu, ja som tam dal 3x3 hliny. Boli sme tam, bola napísaná taká štúdia, ako by sa to malo spraviť, bohužiaľ sa to zmietlo do stola, tak ten papier sa dostali aj my. No, ja si myslím, že riešiť sa to dá, ale to treba riešiť tam aj s tým pánom, ktorý tam vlastne býva. Boli žiadne, tento oný mám papier. To je odtreba. No ešte to bol nedopis. A čo dalo životné prostredie? Ja som to dal tomu dosranému Morvánkovi a ten mi to tento, ja neviem, no nikto. Ale to prišlo aj na ovej kde, a keď nie ide na ovej pánu Bohu, pri sádom je tá svoja auta, túto kota tam ide vody, to ide všetko na ovej a budete tam robiť inaký odpad. Troška to už nebude, ja mám to robiť. No však, a oni, že máme, ty si v tomto hlavom zemie, lebo tomu chalanovi som dal ešte ze životného prostredia. No. A ona zastá, šikovná Anča, ten toto chce urobiť za z toho zemie. Nech sa páči, pani. Ešte ročkáme. Bola uplatné vyučkovanie stočného u tej pani Mihálova Samová. No, kto sa mi povedala, že som prišla neskoro, že sa to mohlo uplatniť len do 15.2. to stočné za minulý rok. A
som sa jej spýtala na základe čoho, lebo to nebolo zverejnené ani na káblovke, ani v rozhlase. Ona mi povedala, že na základe zmluvy. Ja som náhodou mala zmluvu so sebou a som jej ju ukázala. A ja tam žiadne dátumy 15.2. nemám. Ona mi ukázala zmluvu a tam už ten dátum 15.2. bol. Čiže, lenže bol rozdiel, že v tých prvých etapách, pokiaľ pôsobila pani starostka Kištoková, podpisovala ona tieto zmluvy. Ty si už podpisoval teraz zmluvy a zmenil si znenie odstavca článku 4 v bode 1 odstavca 2, kde sa hovorí, že tento odpočet si treba uplatniť do 15.2. nasledujúceho roka, za predchádzajúci rok. A ako sme to mali my vedieť, ktorý toto v tej zmluve nemáme? Tak to mi vedieť, že to nemáte, tak máte ochranné, nemusia vám robiť to vyúčtovanie, keď nemáte to uplesenie. Ale keď máte zmluvu, kde sa nehovorí o tom dátume, tak by to vyúčtovanie vám mali určite urobiť. No dobre, tak, ale nie len mne. Potom treba upozorniť všetkých občanov, ktorí si toto neuplatnili, že majú na to nárok. Ale prosila by som vás, páni poslanci, aby ste aj určili, dokedy by sme si toto mohli uplatniť. Aby nám toto stočné bolo vyúčtované. Bolo viacero takýchto ľudí, ktorí sa hlásili aj neskôr. My sme tiež ten dátum ešte predĺžovali, ale dokonca 4. mesiaca sme dali. To bolo za rok 2015. V tomto roku sme predĺžovali ten dátum. To bolo za rok 2014, kde si to dal aj do kádrov. Teraz to vôbec nikde nebolo zverejné. Pokiaľ máte teda zmluvu, kde to nie je uvedené, tak sa nemôžu na ňu odvolávať a my nám to vyúčtovanie sme povinní urobiť. Tak môžem si priznať, ja, ale prosím upozorniť aj občanov, aby si to niesli zmluvy, že by sa to zmluvu preukázali, že nemali možnosť to nejako vedieť. Ono je v zmluve uvedené 15. januára, lenže to bol iný spôsob vyúčtovania, ktorý sa nikdy neuplatnil. Ja tu môžem toto vrátiť. Dobre. A ešte by som od teba chcela. Za predchádzajúceho vedenia sme vedeli, ako sa hospodárilo na hrade. Koľko sa vybralo peňazí, koľko sa preinvestovalo, koľko boli náklady na vedenie hradu, všetko. A ostali tam nejaké peniaze, ktoré sa nepreinvestovali. Myslím, že sa dobre pamätám, ešte poslanec Sučanský navrhoval spôsob, ako by sme tie peniaze mohli preinvestovať, aby sa nemuseli vrátiť štát. Toho roku uplynula turistická sezóna, začala nová turistická sezóna a žiadne vyúčtovanie z hradu nebolo. Ja myslím, že občan má na to právo, hoci sa to robilo s eurofondom, ale s prispením obce, čiže s prispením daňových poplatníkov. Ja poprosím teda finančnú komisiu, že by na to najvyššom zásadu sa pripravil takýto sumár. Môžem ďalej? Áno, sa páči. Je mi to aj nepríjemné, budem ja taká klebetná baba, ale rozpráva sa po obci, že na plese obec prerobila 3000 eur. Prosím vás, starosta, čo je na tom pravdy?
Ja sa na to pamätám, že sa to síce neskoro schvaľovalo, už boli reklamné retáčiky vyvesené, až potom to schvaľovalo opäť zastupiteľstvo. Upozornovali ťa, že nedá sa to za tie peniaze zrealizovať. Ty si povedal, že je to dobre prepočítané a že ty získáš 1500 eur od sponzorov. Tak teraz sme minuli na to 7000 eur, všetne tých tvojich 1500 sponzorských, alebo bez tých sponzorských peňazí. Poslanci, či disponujú tým účtovaním, ktoré si vyžiadali, ale teraz nemám pri sebe. Mám niečo? No. Tak poprosím. Príjmy za ples boli, tak sumárne to povedám, 3225 eur, výdaje 6157,14 eur, čiže minus 2932. A to sa platilo z obce, z fondu obce? Z jakého fondu? Áno, na kultúrne akcie. Mm-hmm. S tým, že samozrejme niektoré veci sú tam ako keby investície, že časť tých vecí nám zostalo, ktoré sú použiteľné aj do budúcnosti a časť vecí samozrejme bolo jednorázových, takže... Ale mi teda len to zaujíma, že sa táto veľká investícia mala byť vopred prerokovaná s poslancami. Keď ti poslanci povedali, že bolo treba o tom viacej hovoriť, ty si sa uradil. Vyjadril si sa voči ním tak, ako si sa vyjadril. Ja myslím, že keď sa takéto akcie robia, my tu máme komisie, keď to išlo z Fondu kultúry, my tu máme kultúrnu komisiu, ktorá má takéto veci robiť a dobre pripraviť, ale finančne všetko zabezpečiť. Nie, aby sme my občania na to museli doplácať. 3000 eur není maličkosť, možno pre podnikateľa to nie je nič, ale pozri sa na nás, na takýchto ľudí, čo my dokážeme z 3000 eur vyrobiť. Samozrejme, ja to beriem, bol to vysoký náklad, ale bola aj adekvátna tomu, na akej úrovni ten ples bol, mohli sme mať možno aj lacnejšiu skupinu ako headlinera, ale do budúcnosti určite sa chcem tomu vyhnúť a teda nechám ten priestor, aby sme všetci spoločne... Dobre, a ešte to chcem povedať, že tak malá miestnosť, ako bolo to, ako je, povedal si, že keď budem menej ako 150 ľudí sa to neuskutoční. No bolo čosi vyše 120, sa prez uskutočnil. Pri tak nízkom stupnom, tri kapele, to je jedna veľmi drahá. Upresním, bolo 200 ľudí, nie 120. Bola vlastne naplnená kapacita sály, väčšiu nemáme. To je práve to, keby sme mali väčšiu sálu, tak na tých stupenkách... Ja som tam bol, áno. Tak na tých stupenkách... Poriadal by ses tam dokončenie roku a viem, koľko ľudí tam leze. Pani Vočková... Vidíte tých slov, pani Vočková, nevypravujete. Pani Vočková, teda 200 stupeniek... Dobre, tak tam bolo 200 ľudí. Prosím vás, koľko sa vybralo na stupnom? Nech si to zrevidujeme. Toto sa vybralo na súdnom. Pani Vočková, ja vás ešte doplním. Pani Vočková, môžem vás doplniť, že keď sa bavíme o tých peniazoch, ja nemám dobrom odpovede, som to povedal. Napríklad, som tam nezarátal to, že nám dal NISES, nedal nám priamo na ples, ale nám zaplatil okna na posilovni. Nezarátal som tam to, že každý vedúci predstaviteľ obce, ako je riaditeľ základnej školy, ako je riaditeľka materskej školy, dostali ako odmenu za to, že sa starajú o chod obce zadarmo tie stupenky. Keby sme tam takéto benefity, ktoré ľudia dostali, takisto každý zamestnanec obce mal možnosť jednu stupenku si zobrať, niektorí využili, niektorí nie, tak tá strata by z tých 3000 bola úplne niekde inde. Takže keď chcete porovnávať veľmi jednoducho, môžeme. Keby sme naozaj išli do detailov a pozreli sme sa, čo sme chceli robiť, tak ako aj poslancom boli poskytnuté tie vstupenky, boli poskytnuté tým, ktorí tam dali svoj osobný čas, námahu, tak by sme sa dostali k iným číslam. Keď to chceme takto zjednodušovať, tak nám vyjde také číslo, áno. Ale
No počúva, teraz je otázne, že či chceme... Strata bola 3000 eur, a to bolo veľa. Na prese nemusíš zarobiť, ale nemáš ani prerobiť. Samozrejme, dobre, do budúcnosti teda môžeme... Keď sa takáto akcia robí, máme byli sponzori, zabezpečení sponzori, kedy takúto možnosť... My sme povedali, že budeme to riešiť spoločne s tou komisiou a teda povieme si, že nebudeme mať na prese hviezdu typu Andrej Zimaniové, ktorá sa im ukážu, ale bude nám postačovať napríklad nejaká lokálna skupina a hneď máme o 5000 eur znížené náklady. Ale to je zase o tom, že akú úroveň chceme dosiahnuť a chceme to prerobiť. Ja to beriem. My sme 20 rokov robili fotbalisti, hasiči, fotbalisti, hasiči. Nikdy sa nestalo, že sme boli zomdieti, stratovi. Vždycky bolo fed 8 aj 10 tisíc tisíc. Ale nemal som ani ja, nemal jediný, kto robil a ostatní museli platiť, aj fotbalisti. Poviem, ako hovorím, do budúcnosti to prídeme s tými ľuďmi, ktorí sú tu, prejavili ochotu, že sa na tom podnevať a... Na to máme komisie. Čo my prihľadí aj na nás tam máme, boli by sme aj my išli. Na dôsledne, pani Vočková, pri zastupne sa vypravilo 3225 eur. Čiže to znamená, keď bolo 25 eur, bolo teda tých listov, teda 129. Koľko? 129. 129. Ale tam, že 200 lístkov, teda 200 ľudí vojde, ono to je poriadku, tam sa jedná o platiaci. Platiaci, nie je poriadku. Tam je personál, tam nebylo, takže 200 ľudí platilo. Sa jedná o platiaci. Ja som sa uviadol. Poprosím vás ešte teda z radov občanov, ak by tomu mali nejaké povedky, nech sa páči. Ja teda o pol roku, možno ti Michal zaťakovať za ten ples, bol na úrovni skutočne. A tie kapely boli na úrovni, tak sa aj reprezentačný ples obce musí byť na nejaký úrovni. Keď si sa netrafil do rozpočtu, to je vedľajšie, to sa dá na budúci kasme. Ale ja by som chcel uvedať po cestnej sieti u nás. Máme stavebnú komisiu, ja neviem, či tu chodia len lietadlo, ktoré chodí po tých našich ulicách, ale tie cesty sú katastrofálne stavy. Opravujú sa cesty cementovou malbou. To som ešte teda nevidel a ešte k tomu duplovanie. Keď sa ide opravovať cesta, tak sa vyreže asi. Toto maximálne vydrží 2 roky. Že nám to kvíhne raz, to čo sme porobili. Na našej ulici pred Pavlekom tam sa prepadá tá určená šachta. Bolo to opravované, znova sa to prepadá. Ja neviem teda, že kto to má na starosti, tú kanalizáciu, že ten človek, do toho má na starosti, by sa mal aspoň raz za pol roka previesť po tých ulicách na bicykli alebo aspoň pešo. Lebo opäť sa vystavuje tomu, že niekomu zaplatíme nemocnicu, čo sa tam doláme, keď sa to prepadne v noci. Neviem, či máte o tom, niektorí šajnú poslanci, jak to tam vypadá. Na Krečom štáre chodí, je tam dobrá jama. Opravovalo sa to a už nemali sme na troje tačky asfaltu, aby sme tam zalepili dieru, ktorá tam vznikla tým, že robili výpojku, ja neviem, či kanalizácie alebo plynu. Tá jama je tam. Okolo toho poklopu sa dal asfalt, ale tam už sa nedá. Tak stavebná komisia by sa mali vybrať v cykloch, aby sa prešli po tých čiachticách. Tá hlavná cesta, nespadá to do obce. My nemáme na to dosť. Ale Michal, ty môžeš upozorniť, že opravovali to a znova sa im to rozrešlo. Na železničné. Neviem, či si to všetko. Hlavu tu. Predstaviteľia, čakty by mali chodiť peši alebo na bicykli. Žiadnym autom. A vtedy bude poznať celé čaktice. Najprv prejde túto stranu jeden týden, druhú entru a do mesiac prejde jeden celé čaktice. Nie každý autom len vrú. A kedy vás predstavení vás budú aj ľudie čakať a budete sa s nimi vyprávať. A ty keď prejdeš autom, každý bude po tebe kývať.
Ty sa tomu smieš. Dobre, zaberieme sa. Peniaze, starobrádne môže zarobiť v kancelárne. Jedine na robici, ktoré, aby zvedzel. To sa už hovorí 50 rokov. Sú to opustatné vláze. To sú veľmi podstatné myšlo. Ľudia by vás čakali a by hovorili svoje názory. A takto čo? Vy len robete, tam ste preč. Nie, ako ja toto beriem aj no. Ja to by som vážne. Ale aj ja. Môj názor je ten aj ten praktický, je, že tieto komunikácie musíme riešiť, nedá sa to do nekonečna odkladať, ale práve to je aj tá forma, že sme urobili nejaký rezervný fond a teda keď stavebná komisia to prejde, zhodnotí, tak povieme, že dobre, tento rok to nebude na údržbu komunikácií 10-20 tisíc, ale bude to 100 tisíc a urobia sa už tie komunikácie, tak sa majú s výrezom, výfrezom a riadnou opravou. No na to sme tu my, aby sme to nejak nadstavili a nejaký interval, ja neviem, 5 ročný a medzi tým takéto kozmetické úpravy. Ako sa deje. Ja sa stále do komisie, môžem slúbiť, že sa tam pôjdeme na najbližšie dva sa budete previesť. Poprosím ešte občanov, ak by mali nejaké podložky. Chcel by sa nás ešte poprosiť, ale nielen vás, pán starosta, aj človeka referenta stavebného úradu a aj stavebnú komisiu 25.5.2. som vám poslal návrh na prechody pri Cintoríne a na Železničnej ulici. Do dneska nemám odpoveď, nepotrebujem písomnú odpoveď, že budete sa tým zaoberať. Ja by som na budúcom zastupiteľstva sa poprosil, keby sa vyjadrili títo ľudia k tomu, ako to bude, či nebude. Viete sám, že 3. mesiac minulého roku bolo stretnutie všetkých dotázaných strán. Tie ich požiadavky ani cez starého policajta neboli nejaké obrovské. Stále sa bavíme o tej istej téme, proste, že nie je kadiaľ prechádzať. Nebavíme sa o tom, že vôbec od nás sa nedá prejsť ani do obce. Lebo bohužiaľ potom na diazde býval tam pán poslanec, vie, ako je to super transparentné chodí do nikam nikam. Fakt nám vedie chodník od nikam nikam, ale po jednej strane. A na tú železničnú stanicu naozaj, poďte tam ráno, poďte tam o 7, poďte tam ľudia do roboty, do školy, deti a nie je tam nič. Autá tam lietajú 120, motorky tam chodia tak, že len počujete, ako vznikne okolo vás. Fakt sa tam niečo stane. A pri cintoríne to isté, veď tam idú pohreby, veď bohužiaľ ľudia umierajú, ale proste si doberte, keď je nejaký pohreb, tady máte naozaj problém prejsť, tam raz dám mal odchod, vie to sám, že aké tam je čule, takže... Je to opravnené, ale správam to dlho, musíme... Je to rok a pol, viete, akože nič, ako keď, preto som vám hovoril, že keď dáte na tie webové stránky obce Čartice, je pekné, že príde nejaký pán predávať sliečky, čo tam vysapí, to je super, ako dobre, ale že by tam bolo, že máme rozpracované projekty takéto a jedna fotka za mesiac k tomu, že robíme na tom, alebo že sa robí tá cyklotrasa. O tom ja v opačnej strane o tom neviem, išiel som nahod do Časkovice a pozorám, že tam chlapi niečo kúpu. Nevedel som, či tam idú niečo sadiť alebo robiť chodník. Lebo nikde to nie je. Prečo to tam nie je? Ale ako je, ja mám videl som, že nejaký úzky, ale to je to proste ako, na tých stránkach by to mohlo byť. Nikomu by to neuškodilo, ale proste mal by informovať. A ľudia by sa nepýtali. Ale hovorím o tých prechodoch fakt, ako nie je to niečo, že Tvrdošine si to robia popsalo to správno, ale vážne je to taká vec, ktorá by... Ja si myslím osobne, že asi pomohol. Dobre, ďalšie podnetie ešte kráda poslancov a teda občanov. Ak nie sú, tak ďakujem vám všetkým za účasť a týmto ukončujem 13. riadok. Dovidenia.